Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Dobre, takže už mám informáciu, že môžeme, takže... Kolegyne, kolegovia, budeme teda pokračovať v našom rokovaní a v bode 3 a podbod 12 je to vyhlásenie mestského zastupiteľstva k usporiadaniu pozemku zastavenou stavbou miestnej komunikácie. Tento materiál taktiež predkladá pani Jirka Záhorcová, vedúca oddelenia ekonomického. Nech sa páči, pani vedúca. Ďakujem pekne. Na zasadnutí mestského zastupiteľstva, ktoré sa konalo 22.2019, bola prerokovaná žiadosť pani bakalárky Martiny Slosiarovej a pána Radovana Zimana, bytom Žarnovica, ktorí žiadali o súčinnosť pri majetkoprávnom vysporiadaní vjazdu na miestnu komunikáciu na ulici Ludovita Štúra. Mestské zastupiteľstvo v tejto veci prijalo uznesenie číslo 26, ktorým schválilo, aby mesto Žarnovica podnikol kroky za účelom majetkoprávneho vysporiadania tejto miestnej komunikácie, ktorý je v správe Slovenského pozemkového fondu. Na základe toho mesto dalo vyhotoviť geometrický plán za účelom identifikácie a oddelenia časti parcely, ktorá je zastavaná telesom cesty tak, aby mesto mohlo požiadať Slovenský pozemkový fond o delimitáciu predmetného majetku. Súčasťou tej žiadosti má byť aj vyhlásenie mestského zastupiteľstva, že na predmetnom pozemku sa nachádza miestna komunikácia ako stavba, a že miestna komunikácia bola vybudovaná ešte pred rokom 1991. V tomto zmysle je vlastne pripravené aj uznesenie, v ktorom teda mestské zastupiteľstvo vyhlasuje, že stavba miestnej komunikácie a jej súčasti, ktoré svojim umiestnením a využitím tvoria neoddeliteľný celok so stavbou nachádzajúcej sa na ulici Ludovita Štúra, a je identifikovaná geometrickým plánom ako zastavaná plocha a nádvorie o výmere 325 metrov štvorcových bola vybudovaná pred rokom 1991 a je trvale využívaná ako miestna komunikácia a patrí do vlastníctva mesta Žarnovica. Neviem, či som povedala, že vyhlasuje, že mestské zastupiteľstvo vyhlasuje. Dobre, všetko? Ďakujem pekne. Je to vlastne žiadosť, ktorá je pomerne jednoduchá. Nech sa páči, otváram k tejto žiadosti rozpravu, respektíve k tomuto návrhu na uznesenie. Je to len vysporiadanie a do budúcna aj vysporiadanie pozemkov pod stavbami, pretože Slovenský pozemkový fond, pokiaľ my budeme mať takéto uznesenie zastupiteľstva, skutočne je to realita, že tá cesta tam je vybudovaná, tak potom my môžeme žiadať aj o tento pozemok, ktorý je tam pod tou samotnou stavbou, pretože stavba je naša. Dobre, máte niekto niečo? Keď nie, dovolte mi, aby som teda ukončil rozpravu. Nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo vyhlasuje, že stavba miestnej komunikácie, tak ako je uvedené v texte, poprosím hlasovať o tomto návrhu. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Týmto sme vyčerpali všetky body a respektíve všetky žiadosti v bode 3. Prevody nehnuteľnosti a prejdeme k bodu číslo 4 a je to aktualizácia organizačnej smernice. Tento materiál predkladá pani inžinierka Kazimírová, nech sa páči. Pekne. Vážení kolegovia, ja som si dovolila predložiť vám návrh na aktualizáciu smernice, ktorá je vlastne na pre zúbavnosti za záležitosti Žarnovici. Minulý rok, v septembri, sme ju na novo otvorili, ale s tým, že tam ešte bolo vtedy platné uznesenie 256 v článku 3, ktorý hovorí vlastne o obradoch uznávania manželstva.
Keďže v februári 2019 tohto roku sme poupravili zvláštne dni napríklad, alebo ten paušálny poplatok sa zmenil, tak preto som si dovolila vlastne zaktualizovať túto smernicu a predložiť tento návrh. Zmeny sú vyznačené červenou farbou a potom aj v bode, teda článku 3, bode 3 sme doplnili so súhlasom rodiča dieťaťa, čo sa týka uvítania z toho dôvodu, že je tam zákon o ochrane osobných údajov a to isté aj prijatie jubilantov. Nejaká chybička sa stala, že vlastne minulej smernici mi chýbali tí 70-roční a dokonca nemali sme tam tí, čo majú životné jubileum 90 rokov, ale niektorí sú ešte mobilní a nás požiadali teda, že oni by chceli prísť, tak sme ich doplnili. No a aj s ich súhlasom teda môžeme prijať obradnej sieni aj viac ako tých 90-ročných. Áno, ani sa hovorila, hej. Takže len tieto zmeny boli v tejto smernici. Dobre, nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, dovolte mi, aby som rozpravu ukončil a nechal hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje organizačnú smernicu tak, ako máte uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tejto smernici. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Pardon. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je aktualizácia organizačnej smernice číslo 4. Tento materiál taktiež predkladá pani Kazimíra, nech sa páči. Takže po minulom zastupiteľstve sme mali takú krátku poradu podľa poslanci, kde sme sa rozprávali o návrhu tejto smernice. Ja som každému poslala zásady, teda tie odmeňovania poslancov. V súvislosti s tým, ako je uvedené v dôvodovej správe, zmenil sa zákon, kde vzhľadom na úlohy a časovú náročnosť výkonu poslanca je možné mať odmenu poslanca jedenmesačný plat sa rostú bez zvýšenia podľa príslušnej platovej triedy alebo tá skupiny. U nás nemáme platný rozpočet na rok 2019, nemáme čiastku 12 tisíc. V dôvodovej správe som uviedla, ako sú aj tie, ako boli nejaké zmeny robené. Ja som očakávala vlastne od kolegov poslancov nejaké návrhy, tu sme si aj povedali, niektoré som dostala aj mailom s tým, že po väčšine prípadov bolo, že teda buď sa počká na môj návrh v súlade s rozpočtom, alebo teda poslanci, nie všetci mali rovnaký názor, že išli kandidovať, že nebolo teda o peniazoch, to o odmenách. Dostala som potom dva konkrétne návrhy. Jeden som akceptovala, teda jednu časť som mohla akceptovať, druhú časť som nemohla akceptovať, čo sa týkalo za výkon funkcie poslanca v svojom poslaneckom obvode. Aj tak, takú vec som dostala, že ak to budú kosmetické úpravy, tak návrh nebude podporený. Bohužiaľ, jednoducho rozpočet je tento rok taký, ako som povedala. Nebránime sa tomu určite, keď sa bude tvoriť rozpočet na budúci rok, aby prišiel konkrétny poslanecký návrh s čiastkou do rozpočtu a môžeme upraviť aj tieto predložené návrhy. Ja chcem ešte povedať, že v súvislosti s týmto zásadami odmenia poslancov je to na základe prezenčných listín, na základe zápisníc komisí jednotlivých, aby kolegovia poslanci, ktorí sú predsedovia spolu so zapisovateľmi, postupovali v zmysle rokovacieho poriadku schváleného, a aby program bol tvorený hlavne na oblasti náplne činnosti stálych komisií, potom by to nemohlo byť v súlade s odmeňovaním. Na to chcem upozorniť, ak od 1.7. za druhom poroku budem vyhodnocovať a program nebude v súlade s rokovacím poriadkom komisií, tak nemôžeme uznať tú odmenu. Čo sa týka napríklad personálnych vecí alebo ekonomických vecí, personálne veci komisie neriešia, ale teda nemajú kompetencii, je to vlastne na štatutárovi, na primátorovi a ekonomické veci rieši, teda navrhuje, je poradný orgán komisia financií a správy majetku. Myslím si teda z môjho pohľadu, že ako poslanci sme na jednej úrovni a nemyslím si, že je vhodné, aby jeden predseda hodnotil prácu druhej komisie, na to sú možno občania, ktorí nám dávajú mandát. A sú veci alebo sú komisie, ktoré majú niečo náplni práce, teda v tom rokovacom poriadku. A sú to aj také veci, kde bežný občan príde na
mestský úrad a takéto veci sa riešia aj za pochodu. Nie ide všetko do komisií, napríklad čo sa týka komisií verejného poriadku, medzi susedské vzťahy alebo nejaké podania, udania. Takže je to o tom, že ak komisia nezasadala možno minulý rok, ale určite riešila veci počas pracovnej doby alebo na údajne vlastne, keď nám to občania požiadali. Takže chcem ešte raz duplikovať, že rokovací poriadok komisie je stále platný a treba podľa neho postupovať, či s pozvánkou, či so zverejnením a potom zápisov, však naspäť dostávam ja spätne zápisy, fotokopie prezenčných listín a základ toho vyhodnocujem odmenovanie, alebo teda účasť poslancov a neposlancov, zapisovateľov na rokovaní zastupiteľstva a jednotlivých komisií. Tento návrh, ktorý som predložila, je vlastne v súlade. V rozpočtu som sa snažila napočítať tento prvý pôrok, ako to vyjde, tak je na vás, na zvážení, ako sa rozhodnete, ale nemohla som akceptovať vlastne tú jednu čiastku, ktorá by bola navrhnutá, lebo to by jednoducho nebolo v súlade s tým rozpočtom. Všetko? Dobre. Kolegyne, kolegovia, nech sa páči, otvorím k tomuto bodu rozpravu. Kto má záujem sa prihlásiť s iným návrhom, doplnením? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby sa rozpravu ukončil a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje tak, ako máte uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem. Traja sa zdržali, áno, traja sa zdržali. Ďakujem pekne. Pokračujeme bodom číslo 6, a to je aktualizácia organizačnej smernice. Zásady hospodárenia nakladať s majetkom mesta. Tento materiál predkladá pani Zinka Žadmila, nech sa páči. Predkladáme návrh na zmenu zásad hospodárenia s majetkom z mesta. Táto zmena spočíva v tom, že existujú zmluvy, o ktorých schválení rozhoduje mestské zastupiteľstvo a potom sú zmluvy, povedzme prevody nehnuteľnosti a podobne, a potom sú zmluvy, ktoré vychádzajú z verejného obstarávania, kedy obstarávame nejaké či práce, služby alebo tovary na základe rozpočtu, ktorý poslanci schválili. Tieto zmluvy doteraz bežne podpisoval pán primátor, čo bolo v jeho kompetencii, by som povedala, bežne zaužívané, takáto prax bola na celom Slovensku, ale keďže v súčasnosti existujú rozsudky súdov, kde sa súdia niektorí obstarávateľia a zhotovitelia o to, či je platná zmluva, ak vzýšla z verejného obstarávania a nebola následne schválená v poslaneckom zbore, tak rozhodli sme sa, že túto kompetenciu aj jasne uvedeme v zásadách, čo vlastne by malo predísť nejakým sporom, prípadným potenciálnym sporom v nejakej budúcnosti. Čiže stále ide o zmluvy, ktoré sú zahrnuté v rozpočte, to znamená, že už o nich raz zastupiteľstvo rozhodlo, čo sa týka čiastky, ale podpis tejto zmluvy, vrátanie zmien týchto zmluv, skončenia zmluv, uzatvárania doplnkov bez toho, že by došlo k prekročeniu právomoci primátora, by malo ostať naďalej v tej právomoci primátora. Čo sa týka zmluv o prevode nehnuteľnosti, je tam dopísané, ak ste si všimli v tom návrhu, že ide o taký prípad, že by nastal nejaký zákonný dôvod na tú zmenu. Čiže nebude to svojvoľa pána primátora urobiť zmenu takéto zmluvy, ale iba vtedy, keby nastal zákonný dôvod, ktorý je uvedený, či už v obchodnom alebo občianskom zákonníku, a napriek tomu by sa muselo zvolať zastupiteľstvo, aby o tom rozhodlo. Takže kvôli tomu, aby ostala zachovaná operatívnosť mestského úradu a vôbec mesta Žarnovica pri uzatváraní zmluvných vzťahov a ich zmien, navrhujeme teda, aby ste boli takí láskaví a toto odsúhlasili. Ak by boli nejaké otázky ešte možno. Nech sa páči. K tomuto návrhu otváram rozpravu, respektíve k tomuto bodu. Nech sa páči.
Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, dovolte mi, aby som teda ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje tretie vydanie organizačnej smernice a zásad o hospodárení. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezaujíma, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo 7 a to je aktualizácia organizačnej smernice zásady k podávaniu, evidovaniu, oznámení. Tento materiál bol vypracovaný pani inžinierkou Balkovou, hlavnou kontrolórkou mesta, nech sa páči. Takže predkladám tieto zásady, je to vlastne druhá aktualizácia zásad, nakoľko s účinnosťou od 1. marca prišiel teda do účinnosti zákon o ochrane oznamovateľov proti spoločenskej činnosti, ktorý rušil predchádzajúci predpis, ktorý sa zaoberal podobnou problematikou a na základe nejakých praktických skúseností z praxe zákonodárny zbor potreboval vlastne zmenu. V súlade s týmto predpisom je zodpovednou osobou za plnenie povinnosti zamestnávateľa v obci hlavný kontrolór a v súlade vlastne so zákonom, ktorý určil povinnosť aktualizácie pôvodnej smernice vypracovanej podľa predchádzajúceho platného právneho predpisu do 30. septembra aktualizovať túto smernicu je teda potrebné do 30. septembra a predkladám vlastne zmenu tejto smernice už teraz vzhľadom na to, že v ďalšom bode predkladám návrh plánu kontrolnej činnosti, ktorý vlastne počíta aj s povinnosťami hlavného kontrolora v súlade s týmto zákonom. V Mestskej rade bola ešte navrhnutá zmena oproti vám predloženým materiálom. Ide o vypustenie bodov 3 a 4 z pôvodného návrhu článku 4. A je to vlastne vypustenie uvedených častí v súlade so zákonom, nakoľko právny predpis nepojednáva o prípadoch, kedy je podané oznámenie proti hlavnému kontrolérovi, alebo ktorý je oprávnenou osobou, alebo teda je nejaký stred záujmov. Keďže oznámenie je možné podať aj iným spôsobom ako zodpovednej osobe, teda orgánom činným trestnom konaní, tak vzhľadom na túto skutočnosť som po konzultácii i s právnikom vypustila tieto dve ustanovenia. Čiže toľko k tomu, ak máte nejaké otázky. Dobre. Ďakujem pekne, pani Žirka. Zabudla som ešte pádu na jednu vec, že smernica je predkladaná ako zásady, akoľko hlavný kontrolór plní povinnosti zo zákona aj pre rozpočtové organizácie zriadené mestom. Dobre, prosím vás, len tam si dopíšte ešte, že schvaľuje druhé vydanie. Doplňte si pomlčku za tým, oznámenie proti spoločenskej činnosti, pomlčka, druhé vydanie, potom bodka. Dobre. To je všetko. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči. Pán poslanec Bodka. Ja by som mal, nie obsahoval, ale akože skôr tak technicky na webe, že či existuje niekde nejaká kolónka o týchto všeobecných organizačných smerníciach, že či by sa nemohlo niečo také vytvoriť, že by si to občania mohli hneď kliknúť, ako sú VZN-ka, či sa to nezverejňuje. A teda zákon pojednáva o oznámenia, ktoré podávajú zamestnanci alebo osoby verejne činné, ktoré sa z výkonu svojej pracovnej pozície alebo z výkonu svojej verejnej funkcie dozvedeli o takejto činnosti. A teda nie sú to podania širokej verejnosti, čiže toto nie je celkom potrebné, ale keď ste si pozreli samostatne sa smernicu, tak v smernici nájdete, že zrozumiteľným spôsobom budú informácie obvyklým spôsobom sprístupnené vlastne všetkým v takej v jednoduchej forme, ako a komu podávať takéto oznámenie. Čiže
Ak tieto zásady schválite, tak následne budú vypracované aj pre rozpočtové organizácie takéto oznámenia, aby boli prístupné všetkým dotknutým. Ale nie sú to oznámenia širokej verejnosti, tie sa podávajú v súlade s iným právnym predpisom. Myslím si, že na všetky, až už teraz pojednávali na odmeny na... Je to zverejnené. Ale že nejakú možno, že jednu, kde to bude všetko nahodené, aké sú rezidentka, alebo niečo také. No, všetko. Či to sa smernice mesta? No, nech sa páči. To sú interné smernice mestského úradu, hej, mesta. Čiže to je náš rozum, ktorý my používame. Nevidím dôvod, prečo by sme to zverejňovali. V prípade potreby, ak by niekto chcel... Lebo akože na webe to je, len sa to musí dať cez vyhľadávanie, akože možno, že ak to je teda na to webe... Čo sa týka poslancov, odmeňovania, tak je to poľké pri poslancov. To má takú logiku, že to je celé... To, čo sa týka poslancov, je tam. Ale interné smernice ako také, ktoré sa týkajú napríklad tejto činnosti, ako povedala pani hlavná kontrolorka, jednoducho oni sa nezverejňujú, pretože to je interný postup pre zamestnancov a akurát zamestnanci musia byť s touto internou smernicou oboznámení, pretože to sú ich práva, ktoré musia byť garantované takýmto schváleným uznesením a takýmito smernicami pri oznamovaní tej činnosti. Takže tá verejnosť, to nie je adresované jej. Dobre. Takže, ale musí to byť schválené mestským zastupiteľstvom, ten materiál je prístupný aj teda z materiálov, ktoré sú k dispozícii, takže ja v prvom rade to pre tých zamestnancov. Dobre, nech sa páči, sme ešte v rozprave. Pokiaľ nikto, dovolte mi teda, aby som ukončil diskusiu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zásady k podávaniu, evidovaniu, tak ako je to uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme ďalej. K ďalšiemu bodu, to je bod číslo 8 a je to návrh plánu plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky mesta na druhý polrok. Nech sa páči, pani. Takže návrh plánu kontrolnej činnosti som zverejňovala v súlade so zákonom o obecnom zriadení. Do dnešného dňa mi neprišli žiadne podnety alebo návrhy na úpravu tohto navrhovaného plánu. Mestská rada takisto nedávala vlastne doplňujúce návrhy uvedenému plánu. Môj návrh plánu okrem činností, ktoré mi vyplývajú zo špeciálnych právnych predpisov a zo zákona o obecnom zriadení, pojednáva o kontrolách, ktoré teda budem vykonávať v meste Žarnovica, so zameraním na uzatváranie zmluvných vzťahov pri užívaní majetku mesta. Ďalej to bude tvorba a použitie fondu prevádzky údržby a oprav nájomných bytov a kontrolu opatrení z predchádzajúcich vykonaných kontrol. V rozpočtových organizáciách pôjde o kontrolu opatrení z predchádzajúcich kontrol a kontrolu dodržiavania ustanovení vlastne všeobecne záväzných právnych predpisov pri vyraďovaní a likvidácii majetku v rozpočtovej organizácii. Ďalšie kontroly môžu byť teda v priebehu pol roka stanovené zastupiteľstvom, prípadne ak veci neznesú odklad aj primátorom mesta. Takže okrem týchto kontrol budem pripravovať v druhom pol roku odborné stanovisko k návrhu rozpočtu na ďalší rok a ďalšie dva rozpočtové roky a zároveň budem teda chystať plán kontrol na ďalší pol rok, na prvý pol rok roku 2020. Takže toľko z mojej činnosti na návrhu na druhý pol rok. Ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, pripomienky, dovolte mi, aby som ukončil rozprávu. Nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje plán kontrolnej činnosti, tak ako máte uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 9. Je to doplnok číslo 1 k všeobecnom záväznému nariadeniu o spôsobe nakladania s komunálnymi odpadmi. Tento materiál predkladá pani inžinierka Gregorová, nech sa páči.
Tento dokument číslo 1 všeobecnom závaznému nariadeniu číslo 2 2018 o spôsobe nakladania s komunálnymi odpadmi a komunálnymi odpadmi na území mesta Žarnovica sa vydáva z dôvodu zmeny v systéme zberu objemného odpadu a biologicky rozložiteľného zeleného odpadu počas jarného a jesenného upratovania. Podľa nového systému zberu týchto odpadov občania bývajúci individuálne bytové výstavbe ukladajú tento odpad pred brány svojich rodinných domov na miesto pri zberných nádobách na mesový komunálny odpad. Objemný odpad v komplexnej bytovej výstavbe na sídlisku občania ukladajú do veľkokapacitných kontajnerov, ktoré sú umiestnené na vopred určených miestach. Ďalším dôvodom na doplnok k všeobecnom záväznému nariadeniu mesta je aj, že odvoz mesového komunálneho odpadu v meste Žarnovica sa vykonáva aj z 240 litrových zberných nádob a preto sa vlastne doplnil aj text článku 4 odseku 1 a odseku 4 tohto všeobecnom záväzného nariadenia aj o tieto zberné nádoby. To je všetko. Dobre, pani Vedeca, ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporúčala Mestská rada na svojom rokovaní, tak ako máte uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o uznesení, kde Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na doplnku číslo 1, tak ako v texte. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Bod číslo 10 je to doplnok číslo 2 k všeobecnom záväznému nariadeniu o podmienkach pridelovania bytov. Tento materiál predkladá pani inžinierka Zahorcová. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Predkladám doplnok číslo 2 teda k tomu všeobecne záväznému nariadeniu 6 roku 2009 a v tomto doplnku ide iba o to, že mestu Žarnovica zostali už iba dva byty, ktoré sú určené ako služobné byty z predchádzajúceho obdobia, a to na hasičskej zbrojnici a viacúčelovej stavbe v mestskom športovom areáli a vypadli z toho byty, ktoré boli v bývalej slobodárni, ktoré vlastne boli predané v zmysle zákona 182 z roku 1993 a takisto v Lani sa predával byt, ktorý bol na Kaštieli. To bol posledný byt, ktorý sme vlastnili. Takže v tomto zmysle je vlastne iba tento doplnok. Dobre. Ďakujem pekne. Máte niekto k tomu nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, končím rozpravu k tomuto bodu a dávam hlasovať o návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na doplnku číslo 2, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, zhlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Týmto sme sa dopracovali do bodu číslo 11 a je to doplnok číslo 1 k všeobecne záväznému nariadeniu k územnému plánu zmeny a doplnky číslo 7, kde sa doplňa tiež všeobecne záväzné nariadenie číslo 1 z roku 2007 a k zmenám a doplnkom. Doplnok číslo 5, úplne znenie doplnkov číslo 4 a 5. Tento materiál predkladá pani inžinierka Gregorová, nech sa páči. Takže tento doplnok číslo 1 všeobecnom záväznému nariadeniu mesta k územnému plánu sa vlastne vydáva z toho dôvodu, že mesto Žarnovica ako obstarávateľ začal obstarávať územný plán mesta Žarnovica zmeny a doplnky číslo 7. Pričom tento materiál obsahuje návrh uznesenia, teda uznesenie prvé, že berie na vedomie návrh územného plánu mesta Žarnovica zmeny a doplnky číslo 7, ktorý je vlastne spracovaný v súlade s zákonom o územnom plánovaní a stavebnom poriadku. Tento návrh územného plánu spracovala inžinierka architektka Eleonora Hedlarová o spolupráci s inžinierom Igorom Kmeťom a mestom Žarnovica. Dopracovali sa opodstatnené pripomienky na základe návrhu na rozhodnutie o námietkach z vyhodnotenia stanovisk dotknutých účastníkov, orgánov, organizácií
ktoré boli uplatnené počas prerokovania návrhu tohto územného plánu mesta Žarnovica zmien a doplnkov číslo 7. Materiál obsahuje takisto aj stanovisko okresného úradu Banská Bystrica, odboru výstavby a bytovej politiky 20. mája 2019, ktorý posúdil tento návrh územného plánu zmien a doplnkov číslo 7 a taktiež obsahuje aj postup obstarávania a prerokovania tohto návrhu. Ďalšie uznesenie je, že mestské zastupiteľstvo vlastne schvaľuje územný plán mesta Žarnovica zmeny a doplnky číslo 7. Tento doplnok, teda číslo 1, k všeobecnom záväznému nariadeniu 1/2007 zmeny a doplnky číslo 7 sa doplňa a mení z dôvodu procesu obstarávania a schvaľovania dokumentu územný plán mesta Žarnovica zmeny a doplnky číslo 7, nakoľko katastrálnom území mesta Žarnovica došlo k novým zámerom, ktoré nie sú zaznamenané existujúcej platnej územnoplánovacej dokumentácii mesta. Jedná sa o revitalizáciu územia bývalého areálu Kozany v oblasti ďalšieho skvalitnenia a rozšírenia kapacít pre bývanie a občiansku vybavenosť. V predmetnom území sa plánuje teda výstavba novej mestskej štvrti s komplexnou bytovou výstavbou a s príslušnou občianskou vybavenosťou. Súčasťou revitalizácie areálu bude aj výstavba komplexnej infraštruktúry, dopravné stavby, voda, kanalizácia, elektrina, teplo, telekomunikácie, plyn. 27. júna 2018 bolo mestským zastupiteľstvom uznesením číslo 144 z roku 2018 schválené začatie obstarávania a spracovania územného plánu mesta Žarnovica zmeny a doplnky číslo 7. 19. februára 2019 mesto Žarnovica ako obstarávateľ územného plánu oznámil verejnou vyhláškou začatie prerokovania územného plánu mesta Žarnovica zmeny a doplnky číslo 7. Verejnosť a fyzické osoby a právnické osoby mohli podať požiadavky k spracovanej územnoplánovacej dokumentácii v lehote 30 dní od zverejnenia vyhlášky. Všetky tieto akceptované požiadavky boli zapracované do návrhu územného plánu mesta Žarnovica zmeny a doplnky číslo 7. Tento návrh bol potom zaslaný 26. apríla 2019 na posúdenie okresnému úradu Banská Bystrica odboru výstavby a bytovej politiky. Okresný úrad tento návrh posúdil a zároveň skonštatoval, že súhlasí s týmto predloženým návrhom a nemá námietky k predložení územnoplánovacej dokumentácie na schválenie mestskému zastupiteľstvu mesta Žarnovica, ktoré vyhlási záväznú časť všeobecne záväzných nariadení mesta, v tomto prípade doplnkom k všeobecne záväznému nariadeniu mesta. Všetko. Dobre. Ďakujem pekne, nech sa páči k tomuto materiálu. Otváram rozpravu, nech sa páči, keď budem kolegovia. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, ani pripomienky, ale si možnosť vidieť už aj tie grafické podobe, ako to konkrétne vyzerá, pretože už toto je návrh urbanistický, takže tie kritériá sú tam splnené v tom štandardnom už dnes rozsahu, teda pomer zastávanej plochy, doprava o tých jednotlivých častiach, ktoré skutočne musia byť už riešené podľa platnej legislatívy a podľa dosť náročných noriem. Takže, pokiaľ nie sú k tomu žiadne pripomienky, takže dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie, tak ako uvedené v bode A, B a C. Poprosím vás, hlasujeme o prvom uznesení, kde berie na vedomie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje územný plán mesta Žarnovica zmeny a doplnky číslo 7. Poprosím vás, hlasujeme o druhom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. A tretie uznesenie, kde sa uznáša na doplnku číslo 1, všeobecne záväzné nariadenie, tak ako neviem, v texte poprosím, hlasujeme o treťom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dobre, kolegyne a kolegovia, týmto sme sa dostali k bodu číslo 12.
a to je návrh všeobecného záväzného nariadenia určenie výšky príspevku na čiastočnú úhradu nákladov. Tento materiál predkladá inžinierka Kazimírova, nech sa páči. Ďakujem pekne. Mesto ako zriadovateľ školských zariadení dáva návrh na schválenie všeobecného nariadenia, ako je predložené materiálo, s tým, že finančný príspevok na stravovanie od 1.9. sa zmenil, z zlúčeniu došlo z 5 pásiem na 3 pásma finančné a preto došlo aj v zmene stravovania, teda výšky stravovania v základnej škole, ideálne základnej škole, musí pať napríklad v materskej škole, na ulici Andrea Slávkoviča a potom ešte bol návrh od rejiteľa základnej umeleckej školy, aby sa upravila výška mesačného príspevku na čiastočnú úhradu nákladov na výučbu, čo sa týka štúdium pre dospelých na 25 rokov. Doteraz sme to mali jednou čiastkou 15 eur do 25 rokov a teraz sa to rozdielilo aj na 25 rokov z 15 na 25 eur. Sú to ľudia zamestnaní, takže navrhol pani rejiteľ takúto čiastku. Ešte chcem upozorniť, že vlastne v školskej jedálni na primateľskej škole na Vzdiana Sládkoviča už od 1.1.2019 platí to stravovanie kvázi vozovka za darmo euro 20, to prispieva štát, ale za tú čiastku sa nejako nedá pripraviť to stravovanie, takže tam pár centov doplácajú tí rodičia a od 1.9. budú platiť, už bude pásmo to trojpásmové, teda trojčiastkové pásmo. Neviem, aké otázky máte vy, je to presne napísané, aké to vodové správe, z akej čiastky na akú sa mení, nebudem tu všetkým čítať, je to tam dosť podrobné. Dobre, ďakujem pekne, kolegyni, kolegovia, ja otváram k tomuto materiálu rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, dovolte mi, aby som rozpravu ukončil a dal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecnom záväznom nariadení číslo 3, tak ako uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto prvom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Takže vlastne, na to sa uznesenie. Dobre. Ďakujem pekne, prejdeme k bodu číslo 13 a to je zmena rozpočtu, rozpočtové opatrenie číslo 9, tento materiál predkladá pani inžinierka Zahorcová, nech sa páči pani inžinierka. Rozpočtovým opatrením sa navrhuje upraviť bežné príjmy rozpočtových organizácií a to v zmysle nových príspevkov podľa VZN číslo 3 z roku 2019, ktoré ste práve schválili a to v základnej umeleckej škole o 350 eur, školskej jedálni pri základnej škole o 8600 eur, materskej škole o 3870 eur a školskej jedálni pri materskej škole o 4500 eur. Tieto finančné prostriedky sú rozpočtované potom aj vo výdavkovej časti rozpočtu a aj na príslušné školské zariadenia. Ďalej sa povoleným znižením rozpočtu navrhuje upraviť celý príjmový aj výdavkový kapitálový rozpočet vo výške 83 900 eur na projekt domáce kompostovanie a to z dôvodu, že mesto Žarnovica získalo na uvedený projekt bežné finančné prostriedky. Tieto boli rozpočtované v rozpočtovom opatrení číslo 7 z roku 2019 v kompetencii mesta, nakoľko to boli účelové finančné prostriedky. Pri príjmovom a výdavkom kapitálovom rozpočte na rekonštrukciu materskej školy na ulici Andreja Sládkoviča sa upravujú chody zdrojov a to zmysle usmernenia Ministerstva životného prostredia. Ďalej sa rozpočtovým opatrením navrhuje upraviť povoleným prekročením príjmy získané z predaja majetku mesta v čiastke 11 230 eur, ktoré sa použijú vo výdavkovej časti na zakúpenie kuchynských zariadení v školskej jedálni pri základnej škole, a to v rámci stravovania žiakov zadarmo, ktoré bude od 1.9.2019. Ďalej sa v príjmových a výdavkových finančných operáciách rozpočtuje 5100 eur, ktoré mesto obdržalo z finančných zábezpiek pri predaji majetku obchodnou verejnou súťažou. Vo výdavkovej časti rozpočtu sa ďalej navrhuje upraviť
rozpočet na podprograme 0903 na položke príspevky občianskym združeniam, a to vo výške 2200 eur, ktoré sa presunú z podprogramu 1004 a z podprogramu 1003. Z podprogramu 1201 sa navrhuje presunúť rozpočet v čiastke 17 000 na rozpočtovú organizáciu Materská škola, a to na materiálne a personálne zabezpečenie materskej školy po rekonštrukcii materskej školy na ulici Sládkovečovej. Ďalej sa z tohto podprogramu navrhuje presunúť ďalšie finančné prostriedky vo výške 11 000 eur na zakúpenie kuchynského zariadenia v školskej jedálni pri základnej školy v rámci stravovania žiakov zadarmo. To je všetko. Dobre. Pani vedúca, ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Kolegyne, kolegovia, pokiaľ sa nikto nehlási z rozpravy, dovolte mi, aby som túto rozpravu ukončil. A nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje rozpočtové opatrenie tak, ako uvidené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na rozpočtové opatrenie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nejde proti. Ďakujem pekne a prejdeme k bodu číslo 14. Je to informácia o pedagogickom, organizačnom a materiálno-technickom zabezpečení výchovno-vzdelávacieho procesu. Tieto materiály predkladajú jednotliví štatutári našich zariadení. Ja by som poprosil pani riaditeľku, pani Gabrielu Debnárovú. Nech sa páči, pani riaditeľka, máte slovo. Ďakujem. Takže informácia o pedagogicko-organizačnom a materiálno-technickom zabezpečení výchovno-vzdelávacieho procesu. Základná škola. Naša základná škola je plno organizovaná základná škola. Žiaci sa vzdelávajú v troch budovách, a to v pavilonoch A, B, C, v hlavnej budove školy a v prístavbe. V školskom roku 2019-2020 v pavilonoch A, B, C sa budú vyučovať žiaci 1., 2. a 3. ročníka. 3. a 4. ročníka budú opäť umiestnené v prístavbe hlavnej budovy školy. V prístavbe budú ďalej umiestnené dve triedy 8. ročníka a jedna trieda 9. ročníka. V hlavnej budove školy budú umiestnené triedy 5. ročníka, 6. ročníka, triedy 7. ročníka, jedna trieda 8. ročníka a dve triedy 19. ročníka. Ďalej tam máme uvedený predpokladaný počet žiakov, ktorý nastúpi v budúcom školskom roku. Nemyslím, že tu tam je potrebné, aby ste si ju prečítali na tebe. Čiže tam je uvedené počet tried, ktoré budú v jednotlivých ročníkoch, takže okrem 3., 6. a 7. ročníkov budeme mať v každom ročníku 3 triedy, týchto ročníkoch budeme mať len 2 triedy. No a tam je predpokladaný počet žiakov. Žiaci okrem toho, že sa budú vzdelávať v svojich materských triedách, sa budú ďalej vzdelávať aj v odborných učebniach, a to sú jazykové, mediálna, počítačové učebne, biologická, chemická, fyzikálna, tabletová, výtvarná. Okrem toho sa budú učiť čitárni, školské knižnici, posilňovni, a ešte majú v dispozícii dve telocvične, školskú dielňu a vlastne celý školský areál. Ďakujem pekne. Nech sa páči, máte nejaký dotaz k prednesenému materiálu od pani riaditeľky základnej školy? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a požiadal pani riaditeľku materskej školy. Pani riaditeľka, nech sa páči. Školský rok 2019-2020 predpokladáme, že už budeme v tých nových priestoroch, čo už sa maličky k tomu akože schýlie, pretože to ukončenie naozaj sa už blíži, dá sa povedať, postupnými, ale takými už ráznymi krôčikmi. Takže predpokladáme, že od septembra naozaj už tie dve nové vytúžené triedy, ktoré očakávame, budú otvorené. No a budeme pracovať podľa školského vzdelávacieho programu na Nanisko, tak ako v minulých rokoch. Vlastne zabezpečujeme to predprimárne vzdelávanie deťom od 2 do 6 rokov. Čo sa týka tried, takže mali by sme byť už 8 tried na materská škola, 6 tried by bolo na Andreja Sladkoviča a 2 triedy na okolnom pracovisku na Petra Jeleminského. Predpokladané počty detí sú, že malo by byť tých 123, momentálne máme ešte aj nejaké voľné miesta, takže tí, ktorí neboli v minulosti uspokojení rodičia, takže teraz naozaj mohli to využiť a mohli ešte pridať dodatočne, sme vyhlásili, že môžu tie deti zapísať.
Takže uvidíme, ono je to tak, že tých žiadostí bolo vydaných 62 a v podstate ako niektorí rodičia ešte nepriniesli, teda neprišli si prevziať ešte stále rozhodnutia, takže ich musíme vyzývať, aby si prišli, lebo tvrdia, že nepočujú, nemajú rozhlas dobrý, takže odkazujem na to, sa dá, nie ich veľa, ale predsa ešte sa nájdu, takže si myslím, že to ešte nie je definitívne a ešte sa určite nájdu aj takí, ktorí sa ozvú, že by chceli to dieťa do materskej školy prijať, takže sme otvorení tomu, môžu prísť, nie je s tým problém. No čo sa týka toho materiálno-technického zabezpečenia, takže celý ten rok 2018-2019 prebiehala tá rekonštrukcia, prežili sme ju, ako sa povie, v pohode, ako všetko sme zvládli, čo sa dalo, bolo to v rámci toho, že sme tam aj žili s tými našimi, ako robotníkmi, ktorí to prerábali, no a myslím si, že neboli nejaké problémy, vždy sme sa vedeli dohodnúť, aj čo sa týkalo našej práce, aj ich práce, takže sme to zosúladili a myslím si, že aj rodičia pristupovali veľmi dobre k tomu, takže dúfam, že ten nový školský rok začne naozaj, ako sa povie, že tešíme sa, hurá, budeme hotoví. Takže asi tak, čo sa toho týka, nech sa páči, ak máte nejaké otázky. Ďakujem pekne, pani riaditeľka, nech sa páči k tomuto bodu, respektíve k tejto informácií, nech sa páči, kolegyne, kolegovia, chcete sa prihlásiť. Pokiaľ nie, tak by som poprosil pána riaditeľa základnej umeleckej školy, taktiež prinesiem svoj materiál, poprosím pána riaditeľa. Ďakujem pekne. Informácia o pedagogickom organizačnom materiálnom technickom zabezpečení výkonu vzdelávacieho procesu pre školský rok 2019-2020 základnej umeleckej školy sa vlastne skladá z personálneho zabezpečenia. Tam tohto roku máme 19 pedagogických zamestnancov. Učíme, máme otvorené 4 odbory, hudobný, literárno-dramatický, výtvarný a tanečný. Čo sa týka budúceho roku, odchádza nám na materskú dovolenku tanečnička, takže tam máme rozbehnuté výberové konanie na miesto obsadenia učiteľa tanca. Takisto nám odchádza učiteľka huslí, takisto tam máme otvorenú pozíciu na nového učiteľa. A čo sa týka materiálu technickej a prevádzkového priestorového vybavenia školy, tak Zuška, ako viete, sídli v budove kultúrneho domu. K dispozícii máme jeden kancelársky priestor, triedy na skupinové vyučovanie, to je hudobná náuka, to je jedna trieda, triedy na skupinové vyučovanie vo výtvarnom odbore, tam sú dve triedy, triedy na skupinové vyučovanie tanečného odboru, literárno-dramatického odboru, to je vlastne tá tanečná sála, čo je zároveň aj koncertná sála. Tu používame s dohodou, teda s oddelením kultúry, používame ešte aj javisko kultúrneho domu na výučbu literárno-dramatického odboru a tried na individuálne vyučovanie, teda v hudobnom odbore, tam je 12 tried, koncertná sála, to je vlastne tá tanečná, tá má kapacitu 80 miest. Podmienky na vyučovanie sú na primeranej úrovni, všetky miestnosti sú zariadené funkčným nábytkom, hudobnými nástrojmi, učebnými pomockami, ktoré spĺňajú požiadavky na pracovnú činnosť základnej umeleckej školy. Akurát to, čo nám chýba, to sú tie šatne pre tanečný odbor. A vo všetkých triedách nám ešte chýbajú počítače na vedenie triednej agendy a vo výtvarnom odbore ešte počítač na výučbu počítačovej grafiky a digitálnej fotografie. Chybajúce materiálno-technické vybavenie v jednotlivých triedách budeme podľa možnosti doplňať, teda škola nie je vybavená kamerovým systémom, to by sme tiež chceli ešte časom doplniť. Dobre. Ďakujem pekne, nech sa páči, kolegyne, kolegovia, máte nejaký dotaz na pána riaditeľa? Pokiaľ nie, tak mi dovolte, aby som požiadal pani riaditeľku Centra voľného času, pani magistru Obertúkovú, nech sa páči. Ďakujem. Centra voľného času, čo sa týka pedagogického organizačného zabezpečenia v školskom roku 2019-2020 sa v podstate nič nezmení. Ostávame v pôvodnom zložení, teda dve interné zamestnankyne a 8 zamestnancov na dohodu o pracovnej činnosti.
Čo sa týka materiálno-technického zabezpečenia, tak v septembri už bude rok, čo sedlíme v nových priestoroch. V priestoroch základnej školy na ulici Frane Kráľa v pavilóne ABC. Priestory nám vyhovujú, zvykli sme si veľmi dobre, veľmi rýchlo. Komunikácia medzi základnou školou je veľmi dobrá, používame v podstate pre svoju činnosť aj malú a veľkú telocvičňu v tejto základnej škole, ktorú aj teda využívame, aj plánujeme využívať v ďalšom školskom roku. Takisto budeme využívať priestory pre svoju činnosť aj v miestnej kolkárni v meste Žarnovica, takisto aj športový areál, čo sa týka futbalových záujmových útvarov počas letnej, teda jarnej, letnej, jesenej činnosti, a takisto aj priestory strednej odbornej, teda telocvičnej strednej odbornej školy na ulici Bystrickej v Žarnovici. Čo však akože plánujeme v budúcom školskom roku je trošku akože dovybavovať materiálne vybavenie jednotlivých záujmových útvarov, pokiaľ nám budú peniažky a rozpočet v podstate akože vyhovovať, tak sa budeme snažiť doplniť tam nejaké výchovno-vzdelávacie proste a technické zabezpečenie pre činnosť týchto záujmových útvarov. Ďakujem pekne. Takže nech sa páči, kto máte nejaký dotaz na pani riaditeľku? Pokiaľ nie má nikto žiaden dotaz v rozprave k predneseným materiálom, tak mi dovolte, aby som ukončil rozpravu a nechal teda hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje informácie o bojovníckom organizáčnom a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme teda k bodu číslo 15 a to je návrh na počty prijímaných žiakov, detí a počty tried školských zariadení. Nech sa páči, takisto by som poprosil jednotlivých štatutárov o informáciu o týchto návrhoch počtov. Takže pani riaditeľka základnej školy, nech sa páči, máte slovo. Takže z nás do prvého ročníka sa zúčastnilo do našej škole 56 detí. Odklad školskej dochádzky požiadali rodičia troch detí, teda do prvého ročníka by malo nastúpiť 52 zapísaných detí. Predpokladaný počet žiakov v prvom ročníku v školskom roku 2019-2020 bude 52. V školskom roku 2019-2020 základná škola tvorí 3 triedy prvého ročníka, takže vlastne počet žiakov 52 a počet tried. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pani riaditeľka materskej školy. Takže v školskom roku, ako som povedala, bude 8 tried, 6 na Andreja Sladkoviča, 2 na Petra Jilemnického. Takže čo sa týka zápisu, žiadosti si prezalo 62 zákonných zástupcov, vyplnené a potvrdené do nich 60. 3 deti neboli v Nezárovice, boli Vozinka a Vodruša Hanre. Prijatých bolo 59 detí a z počtu tých 59 detí sa hlásilo 13 na rokované triedy na ulici Petra Jilemnického, ostatné deti do materskej školy na Andreja Sládkoviča. Tam je potom presne aj rozpis, koľko detí na triede môže byť, je to podľa zákona číslo 245. No a na každú tú triedu je to podľa vekových osobitostí, podľa vekového zloženia. Tie deti budú zaradené, ako vrajme, ešte sú tam nejaké tie voľné kapacity, ale predpokladáme, že ak by sa to naplnilo, tak ako máme tie kapacity podľa tohto zákona, tak 123 deti by bolo na Andreja Sládkoviča a na Petra Jilemnického 40 detí, takže spolu by sme mali 163 detí. Takže. Ďakujem pekne. O tom by som otvoril rozprávu k jednotlivým týmto informáciám, takže poprosím a teraz pána riaditeľa základnej umeleckej školy, nech sa páči, pán riaditeľ. Takže v Zuške, ako teda každý rok sa realizuje hudobný, výtvarný, tanečný, literárno-dramatický odbor, návrhy na počty prijatých žiakov v školskom roku 2019-2020 po predpočítaní úväzkov podľa učebných plánov navrhujeme v hudobnom odbore 50 žiakov, vo výtvarnom 25, v tanečnom 15, v literárno-dramatickom 15. Na základe skúšok, ktoré sme mali teraz začiatkom júna, sme prijali v hudobnom odbore 23 žiakov, v tanečnom 7, v literárno-dramatickom 9, vo výtvarnom 16. My ešte
prakticky každý rok na začiatku školského roka robíme dodatočné skúšky v septembri, takže tam je ešte priestor aj na základe skúseností, že rodičia chodia na začiatku septembra veľmi často prihlasovať deti, tak tam robíme ešte také dodatočné skúšky, tak v septembri sa to vlastne upraví konečne. Ďakujem pekne, pán riaditeľ. Poprosím ešte pani riaditeľku centrálneho času, nech sa páči. V našom zariadení v budúcom školskom roku budú pracovať oddelenie telesnej výchovy a športu a oddelenie estetiky a spoločenských vied, tak ako aj v minulom školskom roku, ale teda v tomto školskom roku aj v tých ostatných. No a čo sa týka návštevnosti členov zámových útvarov, tak počítame 200 až 220 členov, 18 až 20 zájmových útvarov. Toto číslo však je ešte len také na základe prieskumov. Bližšie číslo budeme udávať v štatistike k 15. septembru, ale samozrejme ten pohyb tých zaujímavých útvarov aj počas školského roka ešte nejaký existuje, takže toto je len také orientačné číslo, čo sa týka aj počte členov, aj počte zaujímavých útvarov. Ďakujem pekne. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, otváram teda k týmto predneseným vstupom rozpravu. Nech sa páči, kto máte dotaz, pripomienku, respektíve nejakú nejasnosť ohľadne prednesených vecí v tomto bode. Pokiaľ nemá nikto žiadny dotaz, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu. A nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 16. Je to návrh školských vzdelávacích programov, výchovných programov škôl a školských zariadení zriaďovateľskej pôsobnosti. Tento materiál vlastne predkladá samostatne pani riaditeľka základnej školy, pani riaditeľka Debnárova a pán riaditeľ základnej umeleckej školy. Pani riaditeľka, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem. Naša základná škola má vypracovaný aj školský vzdelávací program, čo sa týka vzdelávania žiakov, a má vypracovaný aj výchovný program. Výchovný program sa týka zariadenia školského klubu detí. Tento výchovný program nepredkladáme, pretože vlastne výchovný program EŠKD bol schválený na mestskom zastupiteľstve 27. júna 2018 a vlastne v tomto výchovnom programe nedošlo ku žiadnym zmenám. Zmeny nastali v školskom vzdelávacom programe, a to z toho dôvodu, že vlastne ukončuje sa tento školský rok alebo budúci školský rok vzdelávací program, kde sa inovuje vzdelávanie v 9. ročníku. Čiže vlastne tento náš školský vzdelávací program vznikol inováciou školského vzdelávacieho programu z 1.9.2019 a to vzniklo doplnením školského učebného plánu pre 9. ročník. Platnosť tohto školského vzdelávacieho programu bude od 1. septembra 2019. Takže v podstate prebehne revidovanie tohto školského vzdelávacieho programu. No a nebudem vlastne, ten školský vzdelávací program máte predložený, tak nebudem sa tým jednotlivým bodom, keďže má vyše 30 strán, nebudem ho riešiť, ale chcela by som vás upozorniť vlastne na tú hlavnú zmenu, ktorá nastane v tomto školskom vzdelávacom programe, a to je učebný plán. Ten učebný plán je pre nás merodajný a tam nastanú zmeny. A jedná sa o učebný plán pre 9. ročník. Pretože primárne vzdelávanie tam bolo ukončené na úpravy podľa školského, inovovaného školského vzdelávacieho programu už tento školský rok 2018-2019. Zmeny nastanú v 9. ročníku a chcem vás upozorniť na jednu vec, že potom, ako som ja predkladala do mestského zastupiteľstva tento školský vzdelávací program, nastali ďalšie zmeny, keďže minulý týždeň sme dostali na školy dodatok k inovovanému školskému vzdelávaciemu programu. Týka sa okrem iného vlastne prvých ročníkov, kde je možné vyučovať okrem anglického jazyka ešte aj ďalšie cudzie jazyky. A potom v 7. ročníku automaticky sa žiaci musia učiť druhý cudzí jazyk, a to anglický jazyk. No a závisí to samozrejme od kapacity školy.
No a vlastne podľa školského vzdelávacieho, štátneho vzdelávacieho programu bolo možné vyučovať hodiny dejepisu, teda 2 hodiny dejepisu, čo sme pôvodne pripravili v tom našom školskom vzdelávacom programe, ale v dodatku, ktorý sme dostali, je vyslovene napísané, že škola je povinná zo všetkých, teda z 5 disponibilných hodín, ktoré má, o ktoré môže rozšíriť, teda vzdelávanie v 9. ročníku, musí 1 hodinu dať na vyučovanie dejepisu, čiže nastala tam úprava. Takže keď si zoberieme ten školský vzdelávací program, v podstate, kde máte tam uvedené to plus 1, to červenou, to sú disponibilné hodiny, tak sme museli zrušiť disponibilnú hodinu, čo sa týka vyučovania chémie. Tam bude podľa štátneho vzdelávacieho programu 1 hodina disponibilných hodín sme zobrali, čiže tam budeme mať 1 plus 0 a túto disponibilnú hodinu sme presunuli do dejepisu, kde budeme mať 2 plus 1, čiže budú sa vyučovať 2 hodiny dejepisu podľa teda štátneho vzdelávacieho plus 1 disponibilná, čiže v 9. ročníku budeme vyučovať 3 hodiny dejepisu. Čiže to je zmena, ktorá tam nastanila. V podstate ten dodatok nám prišiel minulý týždeň, čiže to bolo potom, ako sme predkladali tieto materiály do mestského zastupiteľstva. Dobre. Takže ďakujem pekne. Nech sa páči. Máte niekto nejaký dotaz na pani riaditeľku? Pokiaľ nie, tak by sme prešli k ďalšiemu bodu a to je školský vzdelávací program základnej umeleckej školy. Pán riaditeľ, nech sa páči. Školský vzdelávací program základnej umeleckej školy vychádza zo štátneho vzdelávacieho programu, opiera sa o zákon o výchove a vzdelávaní, vyhlášky o základnej umeleckej škole, taktiež v školskom zákone, ako školský zákon. A v podstate náš školský vzdelávací program definuje charakteristiku školy, základnej umeleckej školy, charakteristiku základného umeleckého vzdelávania v základnej umeleckej škole, stupne základného umeleckého vzdelávania, organizáciu a výchovu v škole, prijímanie žiakov na štúdium v základnej umeleckej škole, ukončovanie štúdia v základnej umeleckej škole, ciele umeleckého vzdelávania, vzdelávacie štandardy, podmienky na uskutočňovanie školského vzdelávacieho programu, materiálno-technické a priestorové vybavenie školy, ďalej definuje podmienky na zistenie bezpečnosti ochrany zdravia pri výchove a vzdelávaní, definuje profil absolventa a jeho kompetencie, a takisto definuje vnútorný systém kontroly a hodnotenia, hodnotenie vzdelávacích výsledkov práce žiakov, vnútorný systém kontroly a hodnotenie zamestnancov, hodnotenie školy, zabezpečenie výučby pre žiakov so špeciálnymi potrebami, požiadavky na kontinuálne vzdelávanie pedagogických a odborných zamestnancov. Taktiež prílohou je učebný plán, podľa ktorého sa vlastne vypracovávajú úväzky pre jednotlivých učiteľov. A ďalšou prílohou sú učebné osnovy, ktoré teda budú dodatočne pridané k tomuto školskému vzdelávaciemu programu do 30.8. To je asi tak všetko, ak by ste mali otázky, tak... Ďakujem pekne, pán riaditeľ, nech sa páči, kolegyni, kolegovia, pokiaľ máte dotazy, pripomienky alebo potrebu vystúpiť v rozprave týmto materiálom. Pokiaľ nie, tak mi dovolte, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje tak, ako je uvedené v texte, aj s tou zmenou pani riaditeľky, ktorú uviedla, poprosím, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 17 a je to vyhodnotenie koncepčných zámerov rozvoja škôl a školských zariadení zriaďovateľskej pôsobnosti. Tento materiál takisto predkladajú všetci 4 štatutári, ktorí dnes sú tu. Takže prejdeme hneď k prvému a to je vyhodnotenie koncepčného plánu zámer rozvoja školy základnej školy. Pani riaditeľka, nech sa páči. Vyhodnotenie koncepčného zámeru rozvoja školy za školský rok 2018-2019. Tak poprvé to bola pedagogická koncepcia, podporovali sme talentovaných žiakov, pripravovali sme ich na vedomostné umelecké športové súťaže. Venovali sme sa rozvoju čitateľskej a finančnej gramotnosti žiakov a rozvoju kľúčových kompetencií, ako aj rozvoju kultúrnych a národných hodnôt, vlastníctvu občianskej zodpovednosti a komunikácii v štátnom jazyku.
Vytvorili sme pre žiakov prostredie s informačnými a komunikačnými technológiami pre využitie vo vedomostnej spoločnosti. Podporovali sme aktivity žiakov v zaujímavých útvaroch. Realizovali sme konzultačno-poradenské služby pre rodičov na zlepšenie ich štýlu výchovy a starostlivosti. V spolupráci s CPP sme organizovali pre žiakov so zdravotným znevýhodnením prednášky špeciálneho pedagóga a psychológa na tému agresívne prejavy detí, hyperaktívne dieťa, vyvinové poruchy správania a podobne. Pri vyučovaní sme využívali prvky, ktoré podporujú samostatnosť, zodpovednosť a spoluprácu pri vzdelávaní. Pri získavaní žiakov sme spolupracovali s materskými školami aj v okolí. Po druhé, koncepcia rozvoja ľudských zdrojov. Na pracovisku sme vytvárali priaznivú klímu presadzovaním humánneho princípu vo vzťahu medzi vedením školy a ostatnými pracovníkmi a medzi pracovníkmi navzájom. Zabezpečili sme personálnu stabilitu pedagogického zboru. Podporovali sme osobnostný rast pedagogických zamestnancov kontinuálnym vzdelávaním a umožnili sme učiteľom účasť na školeniach a vzdelávacích podujatiach v rámci plánu kontinuálneho vzdelávania. Prehodnotili sme vnútroškolské kritériá pre hodnotenie práce pedagogických zamestnancov, prehodnotili sme požiadavku na prácu výchovného poradcu, kariérneho poradcu, koordinátorov projektov a vedúcich predmetových komisí. Čo sa týka nepedagogických zamestnancov, prehodnotili sme vnútroškolské kritériá hodnotenia práce nepedagogických zamestnancov, kritériá na osobné ohodnotenie, viedli sme nepedagogických pracovníkov alebo zamestnancov v samostatnosti a zodpovednosti za vykonanú prácu. Čo sa týka rozvoja materiálno-technických podmienok školy, zrekonštruovali sme školskú knižnicu, vybudovali sme čítare pri školskej knižnici, vymenili plastové okná v pavilóne A. Vybavili sme novými počítačmi, počítačovú učebňu v hlavnej budove školy, a to ešte 24 kusov. Zmodernizovali sme počítačovú učebňu na prvom stupni. Zrekonštruovali sme kabinu výtvarnej výchovy. Škola bola zapojená do nasledovných projektov, grant nadácie Tesco, pod názvom teda názov toho projektu bol Spolu veselo, hravo a zdravo, projekt podpora rozvoja športu, rozhýbme deti, projekt Založka spája školy, projekt Erasmus možnosti bez hraníc, projekt Čitateľský oriešok, projekt Zdravý Chrvátik, no a pokračovali sme v projekte na projekte IT Akadémia vzdelávanie pre 21. storočí. Ďakujem pekne. Potom by som k všetkým nechal rozprávu, k všetkým materiálom by ste sa mohli vyjadriť, respektíve požiadať jednotlivých riaditeľov. Takže ja by som teraz poprosil pána riaditeľa Základnej umeleckej školy, nech sa páči. Ďakujem pekne. Vyhodnotenie koncepčného zámeru rozvoja školy na obdobie 2018-2020 bol schválený minulým zastupiteľstvom minulý rok. Čiže tento rok my sme mali úlohy v dvoch oblastiach na skvalitnenie výchovno-vzdelávacieho procesu. A tam boli úlohy využívať moderné informačné technológie v skupinovom vyučovaní hudobnej náuky, výtvarnej výchovy, hrna, keyboard a napicích nástrojoch. To máme čiastočne splnené. Podporovať medzitriednú spoluprácu v rámci komornej hry. Tam úlohu plníme. Zaviesť predmet počítačová grafika vo výtvarnom odbore, to zatiaľ nemáme splnené. Zaviesť organizovanie koncertov k výročiam významných hudobných osobností, to plníme. Organizovať výchovné koncerty pre žiakov základných a stredných škôl, plníme. Organizovať celomestský outdoorový happening školských kapiel, výtvarníkov, každoročne to tiež plníme. V odbornom raste pedagogických zamestnancov, tam sme si dali za úlohu zvyšovať počítačovú gramotnosť pedagogických zamestnancov, to sa plní. Takisto zúčastňovať sa odborných seminárov, školenia, workshopov, odborných kurzov ohľadom hry a metodiky na hudobných nástrojoch, to sa nám čiastočne plní. Podporovať učiteľov aj umeleckú koncertnú a interpretačnú činnosť, to plníme. Naďalej uradovať vianočný, jarný a koncert pedagógov, to takisto plníme, získať stálych kvalifikovaných pedagogických zamestnancov v predmete hry na husle, kde dochádza k častej migrácii. My sme napísali, že čiastočne to plníme, ale teraz sme sa ku koncu roku dozvedeli, že opäť nám odchádza huslistka, tak čiže čiastočne sa to plní. Získať kvalifikovaného pedagogického zamestnanca v predmete tanec, to sme mali splnené, ale tam zase tiež nám odchádza kolegyňa na matersku, tak túto úlohu máme opäť otvorenú.
čo sa týka materiálno-technického zabezpečenia školy. A tam sme si dali zavolili účelne využívať priestory školy na výchovno vzdelávací proces, zachovať teda to status quo, ako sme. A máme teda viacej učiteľov ako tried, ale pretože sme v podstate na plný úväzok len 6 učiteľi a ostatní sú na kratší úväz, tak tie triedy vieme pekne využiť. Ďalej, akusticky ešte potrebujeme upraviť a zvukovo izolovať triedy, to máme čiastočne splnené. Obnoviť informačno-komunikačné technológie v škole, vybaviť každú triedu počítačom, nákup teda hardwareu a softwareu, to zatiaľ nemáme splnené. A upraviť pracovnú dobu pre upratovačku na plný úväzok, to máme splnené od septembra minulého roku. Dokúpiť počítače do výtvarného odboru, tam to máme čiastočne splnené. A prijať administratívneho pracovníka aspoň na polovičný úväzok, to máme nesplnené, ale tam sa už asi niečo rysuje. Takže to sa nám len podarí teda. A ešte posledný bol dohodnúť spoluprácu na využití šatní v kultúrnom dome pre tanečný odbor, aj keď to neviem ešte ako. To je asi všetko. Dobre, ďakujem pekne. Teraz by som poprosil pani riaditeľku materskej školy, nech sa páči. Takže to vyhodnotenie koncepčného znamenia je také rozsiahlejšie, je vlastne do viacerých častí. Je tam situačná analýza, kde ste sa mohli oboznámiť vlastne v tých materiáloch s celkou to, čo sú tie rekonštrukcie, na čo boli zamerané, napríklad na Sladkov, čo je rekonštrukcia materskej školy, zvýšenie kapacity, zlepšenie kvality poskytovaných služieb, tam sú jednotlivé sumy pri každom, ale potom je takisto rozpracované v alokovaných triedách, tiež ako sa tam postupovalo s tou priadkou, tam bola, to bolo zníženie energetickej náročnosti budovy materskej školy na Petra Jelenického. Určite, že s tou rekonštrukciou, pretože tá už bola ukončená, sa výrazne zlepšila kvalita estetičnosti využívaných priestorov pre všetky materské školy, samozrejme aj pre deti, zamestnancov i rodičov. No a v školskom roku 2018-2019 navštevovali túto materskú školu aj dvojtrojročné deti, ktoré boli dočasne premiestnené do tejto materskej školy, nakoľko sme nemali priestor pre ne, lebo priestor, ktorý bol využívaný pre tieto deti, bol prerábaný pre zázemie, pre zamestnancov materskej školy Andreja Sladkoviča, nakoľko dovtedy tam takéto priestory neboli. Tam sú ďalej rozpracované edukačná činnosť, je zameranie, vlastne školský vzdelávací program Ravenisko, ktorý plníme, hodnoty školy, ktoré prezentujeme, ďalej tu samozrejme výchova, vzdelávanie, obsahové zameranie, tam sú jednotlivé oblasti, ktorých je 7, ktoré sú rozpracované. Ku každej oblasti sú potom závery a opatrenia, ktoré naplňame a ktoré vlastne ešte aj prijímame k tomu pri hodnotení. Samozrejme aj naši zamestnanci si zvyšujú svoju odbornosť a kvalifikáciu tým, že si vlastne zvyšujú formu kontinuálneho vzdelávania v jednotlivých tých oblastiach podľa potrieb a zamerania materskej školy. No a tak akože v závere, čo by som tak zhodnotila celkové, tak zvládame a zvládali sme rekonštrukciu oboch materských škôl za plnej prevádzky, hlavne tu na Sladkovičovej, na Jelenickom, vtedy sme vlastne deti mali u nás umiestnené. Myslíme si, že deti a rodičia nepocítili až také výrazné zmeny, pretože tie deti mohli navštevovať tú materskú školu aj počas tej rekonštrukcie. No a aktívne sa zapájali do vyhlásených brigád, čím umožnili nám aj deťom skorý návrat do tých priestorov, do prerábaných. Keď sme ich vyzvali, tak boli ochotní, akože nechať si ich naučiť ísť aj doma. Celý kolektív zamestnancov sa výrazne pričinil k tomu, aby sme všetky priestory vlastne rýchlo mohli nastúpiť naspäť do nich. A určite, že sa zvýšila tá kvalita estetičnosť využívaní, pretože tie už boli ukončené v marci. A teraz sa už dokončuje vlastne len tá časť, kde boli tá nedokončená časť nad druhý pavilón, ktorý je nad kuchyňou. Takže
Dominantnou úlohou a cieľom všetkého nášho snaženia bolo pracovať tak, aby deti s radosťou rozprávali o pekných zážitkoch, ktoré sme im napriek rekonštrukcii sa snažili sprístupniť, aby rodičia s uznaním a vďakou vyjadrovali sa o našej práci, aby sme vlastne všetci zamestnanci boli hrdí na to, že sme a patríme k tejto našej materskej škole. A koncepčný zámer zariadenia sa priebežne plnil počas celého školského roka. Materská škola má dobré výsledky v daných oblastiach svojho rozvoja a v rámci svojich možností mení tradičnú školu na modernú a tomu je prispôsobené plánovanie edukačného procesu s využívaním inovatívnych foriem a metód práce. Koncepcia a vízia vychádza z reálnych podmienok a ciele sú splniteľné. Takže akože, ak si niekto myslí, že v materskej škole sa iba hrá, tak nie, my sa učíme, ale hrou, takže asi tak. Takže myslím si, že asi všetko, ak na to nie je to asi. Pani riaditeľka, ďakujem. Takže teraz by som poprosil pani riaditeľku centrálneho času, nech sa páči, pani riaditeľka. V predloženom vyhodnotení koncepčného zámeru v školskom roku 2018-2019 sa nachádza vlastne všetko to, čo sa nám podarilo, ale aj to, čo sa nám nepodarilo splniť, hlavne vo výchovno-vzdelávacej oblasti. Potom sa tu spomína aj ekonomika zariadenia. Tam ma trošku akože trápi to, že v podstate sa nám nepodarilo zvýšiť ten počet detí a mládeže v pravidelnej a čiastočnej príležitostnej činnosti podľa nášho očakávania. Potom je tu koncepcia rozvoja výchovno-vzdelávacieho procesu a v poslednej časti je to prezentácia zariadenia na verejnosti, čo by som chcela akože veľmi, veľmi kladne podotknúť, že v podstate členovia skoro všetkých zaujímavých útvarov, ktoré pracujú v našom zariadení, seba, základnú školu, centrum voľného času a my podstatne mesto Žarnovica veľmi úspešne reprezentujú nielen na pôde mesta, okresu, regiónu, kraja, ale aj čo sa týka celého Slovenska, takže naozaj ako mesto Žarnovica je počuteľné a je viditeľné aj vďaka našim deťom, ktoré navštevujú proste zaujímavé útvary v centre voľného času, hlavne teda čo týka športu. Dobre. Ďakujem pekne, nech sa páči, kolegyne, kolegovia, otváram rozpravu k tomuto bodu. Pokiaľ máte dotazy, pripomienky alebo potrebu vystúpiť. Pokiaľ nie, končím teda rozpravu a dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje, tak ako je uvedené v bode číslo 1, 2, 3, 4. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Toto vlastne sme vyčerpali tie body, ktoré sa skutočne venovali len teda školským a predškolským zariadeniam. Tam, kde žiadala to mesto, dostali sme sa k bodu číslo 18 a to je bod rôzne. V tomto bode rôzne máte avizované ako prvý podbod, je to výročná správa oblastnej organizácie cestovného ruchu Región Grón za rok 2018. Vítam medzi nami pani riaditeľku oblastnej organizácie, nech sa páči. Dobrý deň, ďakujem teda za priestor na zastupiteľstve opäť po roku. Ja by som vám teda rada odprezentovala našu činnosť za uplynulý rok 2018. Verím, že sa k vám dostala naša výročná správa za minulý rok a ja teda v stručnosti prejdem naše aktivity aj takouto formou. V minulom roku k nám teda pristúpili občianske združenia TAJ, Hrnčiarsky dvor Brehy, prevádzka PAP Uraka v Žarnovickej hute a rozvojová agentúra Banskobystrického samosprávneho kraja. Vstup práve tejto novo vzniknutej rozvojovej agentúry spôsobil viaceré zmeny v našej organizácii, nakoľko rozvojová agentúra BBSK podporuje oblastné organizácie v kraji jednak personálne, finančne, ale po odbornej stránke. Od augusta, teda od začiatku septembra má naša organizácia len jedného zamestnanca a ďalších dvoch kolegov mám teda v regióne na detačovanom pracovisku práve z rozvojovej agentúry. Jedným z nich je, ako minulý rok aj teda bola Mária Sitárová z Žarnovice a druhý je Jozef Gulaj z Novej Bani.
Rozvoj agentúra taktiež vkladá vyššiu čiastku vo forme členského príspevku, ktorú využívame na podporu projektov v cestovnom ruchu, ktoré spomeniem snáď neskôr. K tým zmenám v organizácii by som spomenula, že ku koncu roka, po komunálnych voľbách, sa nám menil predseda predstavenstva ako štatutár, nakoľko pán Havran ako primátor Novej Bane skončil pôsobenie vo svojej samospráve a vzdal sa funkcie. Mali sme potom na chvíľku zastupovanie pánom podpredsedom pán Maďar z Agroalmu v Bíle. No a aktuálne od marca je našim novým predsedom pán primátor Danko zo Žarnovice. V priebehu minulého roka bola založená krajská organizácia cestovného ruchu, kde teda je členom aj vyšší územný celok a 6 oblastných organizácií cestovného ruchu, medzi nimi teda aj naša. Nepríjemnou zmenou v minulom roku bola zmena v zákone o cestovnom ruchu, kde sa zvýšila hranica počtu prenocovaní z 50 na 100 tisíc, ktorú je potrebné dosahovať každoročne, čo bol pre nás dosť veľká výzva, s ktorou sme sa teda začali nejako vysporadúvať. A vlastne od roku 2019 v priebehu, teda v úvode tohto roku nám vzniklo členstvo mesta Žiaru nad Hronom, hradu Čášov, gymnáziu Františka Šmantera v Novej Bani a potom obce Sklené Teplice, ktoré nám teda výrazne pomohli práve počtom prenocovaní, ktoré sa v tejto obci dosahujú. Tu nám mám tabuľku, ale teda za minulý rok ešte, kde vidíme tie obce ešte bez Sklených Teplíc. Vidíme tam veľký stĺpec práve v Žarnovici, za čo ďakujem aj ubytovateľom, aj kolektívu, ktorý teda spravuje túto daň. Ten prehľad máte aj v výročnej správe. Vlastne tieto obce bez Sklených Teplíc majú približne tých 50 tisíc priznaných ubytovaní. Naša činnosť pozostáva teda napríklad z prezentácie regiónu medzi verejnosťou. Snažíme sa osloviť návštevníka alebo turistu napríklad na veľtrhoch. Tam sa prezentujú už tak štandardne regióny aj medzi odbornou verejnosťou, aj medzi širokou verejnosťou. Boli sme v Bratislave a v Brne minulý rok. A potom v spolupráci s BBSK sme sa zúčastnili najväčšieho podujatia v kraji na medzinárodných leteckých dňoch v Sliači. Na týchto podujatiach vždy oslovujeme niektorých z našich členov, či nám vedia nejakú pomoc s prezentáciou. Tu nás sa napríklad výrazne prezentoval Speedway klub Žarnovica. Tematicky sa to celkom hodilo. Tiež sa zúčastňujeme na regionálnych domácich podujatiach, to je najmä počas tej letnej sezóny, kedy nás môžete stretnúť buď s infostánkom, alebo pomáhame pri registrácii účastníkov, ak sú to nejaké preteky. Občas to môže byť nejaký kvíz o regióne, alebo napríklad na Hrade Revište to zvykne byť aj v spolupráci s ostatnými združeniami v meste, nejaký kompárs na nejakej rozprávkovej ceste alebo tak podobne. Tieto podujete sa vždy snažíme odprezentovať aj nejakou formou v médiách. Minulý rok sme mali u nás 5 novinárov a blogerov zo Slovenska až Čiech na infoceste, kedy sme im vlastne počas 3 dní odprezentovali náš región, či už jeho prírodné zaujímavosti, historické zaujímavosti, navštívili sme aj folklórne podujatie, v tom čase myslím, že Veľká Lehota mala folklórny festival a mali sme z toho výstupy v SME, prílohe Potulky po Slovensku, v Eurotelevízii, v Báječnej žene, v Českom Překvapení a napríklad v populárnom blogu Cestujem bez mapy, to bol v roku 2017 druhý bloger v kategórii cestovanie vlastne v ankete blogerov. Počas leta sa nám vyskytujú rôzne akcie, napríklad tam bolo sprevádzanie pána Župana počas jeho akcie Leto v kraji. Vytvorili sme tiež 3 infoletáky pre obce. Tie vždy vytvárame podľa potreby, ak vidíme, že tam je možno nejaké výročie tematické alebo nejaká zaujímavosť, ktorú je potrebné spropagovať aj nejakou formou papírového nejakého letáku. V priebehu roka sme organizovali fotosúťaž,
na našej sociálnej sieti Môj zážitok v regióne Grom. Mali sme natáčanie teda regionálnej televízie TV Hronka. Možno sledujete náš kalendár podujatí, ktorý vydávame na mesačnej alebo dvojmesačnej báze podľa toho, koľko toho je. Tu nám môžete vidieť pár výstupov v teda printe. To sú výstupy z tej infocesty. Vlastne každý novinár si z toho svojho výletu spraví dokumentáciu podľa uváženia alebo podľa možno našich nejakých typov zostaví ten článok. Na ďalšej stránke vidíte blog, to je skôr zameraný na takú mladšiu vekovú kategóriu, takým populárnym štýlom, neformálnym písané. Tu na je záber z natáčania reportáže. Počas roka sme sa teda snažili aj získať nejaké nové skúsenosti v tvorbe alebo podpore infraštruktúry. Cestovného ruchu z dotácie z ministerstva dopravy a výstavby Slovenskej republiky sme obnovili značenie na modrej krakovskej cyklotrase, ktorú vytváralo mikroregionálne združenie obcí Klakovskej doliny. V lete sme si trasu prešli so značkárom, ten posúdil, kde je potrebné to značenie doplniť a vlastne následne tak urobil a v apríli tohto roku sme dostali, teda my sme dožiadali ešte aj súhlasy vlastníkov, ktoré tam na tej trase papierovo neboli. Teda doriešené a potom sme od Slovenského cykloklubu dostali v jarnom období aj oficiálne číslo na túto modrú cyklotrasu. To je vlastne prvá z týchto, zatiaľ z týchto kľakovských. Boli podporené rozvojové zámery hradu Revište, Hrnčiarskeho dvoru v Rehy a Šašo, to sú občianske združenia, ktoré si podali zámer, ktorý nakoniec teda prešli do nejakej teda, podoby, kedy boli aj schválené. To sú vlastne projektové zámery, ktoré boli podporené z členského od rozvojovej agentúry BBSK, ktoré je vlastne na toto určené. A tiež sme z dotácií z ministerstva realizovali osadenie 5 informačných tabúľ v rámci Pohronskej hradnej cesty. Pohronská hradná cesta je stále vznikajúci projekt, ktorú iniciovalo práve združenie z hradu Revište. A po takom pomalšom rozbehu viacročnom sa to naštartovalo. V tomto roku sa intenzívne pracovná skupina stretáva a spája vlastne hrady od Hronského Benedika až po Zvolen. A vlastne my sme v tom minulom roku zabezpečili tabule na prvých 5 miest. Tam bola Nová Baňa, Hronský Benedik, Revište, Stojné Teplice a Repište. Počas roka sa tiež snažíme buď v jarnej alebo v jesennej sezóne prispieť teda kvalite nášho životného prostredia napríklad nejakým čistením. Na jeseň to bola gruntovačka so strednými školami. Tu sme mali vybrať tú lokalitu Nová Baňa ako taká najlepšie dostupná. Zapojila sa aj naša stredná škola zo Žarnovice, aj dve stredné školy v Novej Bane. Kolegovia teda vlastne počas sezóny zbierali dotazník, teda no, zberali dáta formou dotazníkov na návštevníkov, ktorí prichádzali mimo, teda z mimo regiónu k nám. Vlastne zbierali vyše 300 kusov dotazníkov, kde sme teda získali nejaký obraz, ako teda návštevníci vnímajú náš región. A tiež sme mali workshop v našej destinačnej teda identite alebo značke, kde sa viacerí teda domáci členovia alebo teda zapojení z regiónu vyjadrili, že región Grom už je názov vnímaný, akurát sme pristúpili k zmene tohto nižšieho sloganu z región s veľkým srdcom na spoznaj stredné pohronie, aby sme sa vedeli tak ľahšie predstaviť. A ešte v stručnosti prejdem plány na rok 2019, teda už sme v polovici roku, takže už niektoré bežia. Absolvovali sme opäť účasť na Lotrvok, ale už teraz pod novou identitou kraja. Banskobystrický kraj nechcel budovať svoju krajskú značku s nejakým názvom BBSK alebo tak podobne. Zvolil identitu za horami, za dolami, kde sa každý z tých rôznych regiónov kraji môže nejako nájsť a vlastne oni propagujú región cez napríklad cez príbehy ľudí z regiónu. Od nás sú ambasádormi pán Fiala, Hrnčiar z Brehov, pán Garaj ako gajdor z Veľkej Lehoty. Im teda musíme poďakovať za ich zapájanie, keď sú tu už aj starší páni.
Počas roka teda prebiehalo schválenie ďalších projektových zámerov. Mestské lesy Nová Baňa si podali projekt na arboretum na Zvoničke, kde sa im teda časť toho projektu podporila. A tiež v tomto období spúšťame dve architektonické krajinárske súťaže. Jedna teda pod našim pracovným označením Náučný chodník Vojšín. Táto súťaž bude zameraná na prírodné lokality, na infraštruktúru týchto prírodných turistických lokalít. A druhý je Bohronská hradná cesta, kde sa rieši infraštruktúra nejakého jednotného charakteru na hrady. Teda vlastne na tom úseku od Zvolena po Beňadík, kde sa teda rieši aj pilotné kotvisko, ktoré by mohlo byť vzorom pre ostatné kotviska na tomto spolanom úseku Hronu. Tiež končíme s infoletákom na Bohronskú hradnú cestu, kde bude predstavených tých 16 zapojených lokalít. Kolegovia teda aktuálne pasportizujú aj služby a ubytovacie zariadenia, aby sme mali prehľad taký konkrétnejší o službách, aj o prírodných zaujímavostiach, aj o historických zaujímavostiach. Marketingové aktivity na ďalších dvoch slajdoch, snáď v rýchlosti prejdeme. Ešte spomeniem jednu teda jarnú gruntovačku, ktorú sme mali teraz v Brehoch a Žarnovici. Tu na vidíte fotku asi 20 alebo vyše 20 účastníkov, kde sa zapojil aj Mestský mládežnícky parlament v spolupráci, potom Stefany, hasiči, dobrovoľný hasičský zbor a technické služby nám pomohli teda s odpadom. To bol výsledok z okrúty a časti chodníka smerom na Kamenicu. No a vlastne tu vidíte časť kampaní, ktoré predsezónne alebo počas sezóny realizujeme. Tam je výber, teda billboardová kampaň pre top preteky tejto našej plochodrážnej sezóny, čo bola kvalifikácia do Grand Prix. Tam sme mali v tomto bližšom okolitom regióne vlastne billboardy a podobne. Aj počas leta chceme sa propagovať napríklad ZETOR 25, Brežské remeselné dvory, alebo potom využívame napríklad aj propagáciu v niektorých takýchto magazínoch o Slovensku alebo o cestovaní, kde tiež máme teda nejaké zaradené naše nejaké podujatia. To je vlastne z toho doterajšieho. Ďakujem teda za pozornosť a ak máte nejaké otázky, tak sa môžete spýtať. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči kolegyne, kolegovia, vážni prítomní, môžete sa opýtať, pokiaľ tu máme žovku medzi nami na nejaké konkrétne ešte detailiky, ktoré by vás zaujímali z činnosti tejto oblastnej organizácie. Dobre, takže, Jovka, ďakujeme pekne pani riaditeľke a teším sa na ďalšiu spoluprácu. A čo mi neostáva, keď som sa vám nechal prehovoriť za predsedu predstavenstva, pretože, ale už ja len doplním, že už sme veľmi veľká organizácia, kde už aj mesto Žiar nad Hronom skutočne sa zaujímalo o to členstvo a sa mi zdá, že je to posledný člen, ktorý pribudol. Ešte teraz Sklené Teplice, pretože áno, zo začiatku sme mali problém vôbec niekoho osloviť, pretože my sme boli takými nositeľmi tejto myšlienky a dnes tá značka sa uchytila, takže aj takí, ktorí v minulosti váhali a mysleli si, že to je niečo, čo asi nebude fungovať, tak dneska sa presvedčili, že to je životaschopný projekt, ktorý má význam pre tento celý región. A hlavne teda pre oblasť takého propagovania toho regiónu ako dobrej destinácie, hlavne teda, čo sa týka nášho okolia, krásnych miest. Je to trochu náročnejšie, už máme vyše 40 členov, ale teda je tam vzhľadom na tú zmenu základne tá potreba a prirodzene nám to vlastne aj od tých prvých nejakých ideí prirodzene vyplýva tým smerom k Žiaru a vlastne hore po Hroním, takže nejak tak sa musíme trošku rozširovať. Zákonodárca to jednoducho stanovil tak, že aby sa nerobili nejaké malé združenia, pretože to sa začalo triešti tie aktivity, každý si myslel, že pri tom starom modele sa dostane k spolufinancovaniu tých svojich rozpočtov s príspevkom z ministerstva, tak sa snažil to dať dokopy tým, že ten legislatívny taxatívny limit na prenocovanie stanovil na tú raz takú vyššiu sumu, aká bola pôvodne,
a tým pádom donútil tie aktivity robiť spoločne, pretože tie oblastné organizácie si začínali konkurovať, začali si možno tak spolu vyberať nejaké také tie vychytávky z tej regiónov a strácalo to do nejaké ucelenosti a koncepčnosti rozvoja cestovného ruchu. Takže ja osobne tiež som rád, že je to v takej podobe a dúfam, že sa nájde nový predstavenstva v krátkej dobe, teda respektíve podľa našich stavov na najbližšom zavetnutí. Dobre, ďakujem pekne. Nemáte nikto žiaden dotaz na pani riaditeľku? Pokiaľ nie, ďakujem pekne za účasť a my teda budeme pokračovať v našom rokovaní. Sme v bode rôzne, nech sa páči, pani viceprimátorka sa prihlásila do diskusie, to budú rôzne, nech sa páči. Ja by som chcela kolegov poslancov a vedel zinformovať o výberovom konaní na funkciu obsadenia riaditeľky Centra voľného času. V jarný mesiacov bolo vyhlásené výberové konanie, k termínu uzatvorenia prihlášok sa prihlásil jeden uchádzač, vlastne súčasná pani riaditeľka, rada školy, bol termín výberového konania, ktoré pozostávalo z dvoch častí. Prezentovanie zámeru na ďalší rozvoj Centra voľného času a kladenie otázok z členov rady školy tohto školského zariadenia. Voľba prebehla tajná, bola úspešná a pani riaditeľka na ďalšie obdobie vlastne tú svoju pozíciu potvrdila, aj takže touto cestou jej sem poblahoželať. A prajem jej veľa ďalších, ale teda ďalších pracovných úspechov. Dobre, takže ja by som sa teda tiež prihlásil k bodu rôzne, s tým, že chcel by som pokračovať, teda, čo sa týka našich školských zariadení. Neviem, či už viete, tí, ktorí ste priamo zainteresovaní ako členovia aj rady školy pri základnej škole, výberové konanie, ktoré sa uskutočnilo na základe ukončenia mandátu pani riaditeľky doterajšej na nového riaditeľa. Toto výberové konanie nebolo úspešné, to znamená, že nemáme nového riaditeľa. V súlade s zákonom ja som poveril pani riaditeľku na ďalších 6 mesiacov výkonom tejto funkcie, tak aby sme mohli eventuálne v opakovanom výberovom konaní nájsť riaditeľa našej základnej školy. Nie je to sranda, poviem vám údaj, ktorý nie je nejako tajný, že odvahu nabral jediný uchádzač, bohužiaľ nezískal dostatočný počet hlasov, takže je to pozícia, ktorá skutočne je veľmi náročná. Takže ja dúfam a chcem aj poďakovať týmto pani riaditeľke, že jednoducho prijala to moje poverenie, aby sme do konca roka spolu ešte riešili tieto problémy, ktoré sa týkajú našej základnej školy a aby sme sa dopracovali k tomu, že budeme mať legitímne zvoleného a vybratého, teda výberovým konaním nového štatutárneho zástupcu. Takže pani riaditeľka, ďakujem pekne, že ste bola ústretová, pretože skutočne som rozmýšľal, že čo s tým budeme robiť ďalej ako zriadovateľ mesto Žarnovice. V bode rôznom ešte by som vás chcel poinformovať, máme už podpísané zmluvy, aj dotačné zmluvy na bytový dom v Žarnovickej hute. Na základe toho, že sme tí, ktorí ste boli prítomní na tom ostatnom zastupiteľstve, upravovali vlastne tú žiadosť na ministerstvo o dotácii, kde nám započítali, tak vlastne tú zmluvu už máme takisto pred podpisom. Včera som bol podpisovať jedny zmluvy, teda na technickú vybavenosť a samotné stavby na Žarnovickú hutu a v krátkej dobe by som mal byť oslovený, aby sme išli podpisovať zmluvu o dotácie o výškach dotácií na ten bytový dom 27 bytový pod Kalváriou. Takže to je taká ďalšia informácia, ako vyzeráme teda s bytmi, kde je ten proces, ako to vyzerá. Troštička sú sa zmenili tie podmienky doplnením, kde ministerstvo výstavby doplnilo jeden bod, že musia byť protokolárne odsúhlasené a fyzicky odkontrolované pracovníkmi okresného úradu tieto stavby, či teda spĺňajú tie kritériá a aj konkrétne podmienky tej projektovej dokumentácie, ktorá bola predmetom výstavby týchto bytových domov. Takže
je to tam doplnené a samozrejme, že my to jednoducho musíme zabezpečiť tak, aby sme čo najskôr mohli prevziať takýto majetok do vlastníctva mesta a hlavne, aby sme mohli tým žiadateľom, ktorí sa tam uchádzajú, čo najskôr poskytnúť tie byty, ktoré tam sú vlastne pripravené. Čo sa týka druhých ďalších projektov, tak definitívne nám bol schválený projekt na rekonštrukciu Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti, to znamená ľudové povedané naše zdravotné stredisko, takže v plnej výške nám to bolo schválený tento projekt, uvidíme, aký bude výsledok berného obstarávania, pretože prvá časť tohto obstarávania už bola vyhodnotená komisiou, kde sa vlastne len vyhodnocovali všetky podmienky, ktoré mali splniť a cena, konkrétna cena bude predmetom elektronickej aukcie, takže neviem, uvidíme teda, ako nám dopadne to verejné obstarávanie, pretože to už je len posledná podmienka, aby potom sme mohli do toho projektu, pretože je to zároveň súčasť podpisovania zmluvy s ministerstvom ako zriadiacím orgánom. Takže pôjdeme do tej rekonštrukcie toho integrovaného zdravotného strediska. Posledná informácia ešte z minulého zastupiteľstva, či ten projekt bol na Plzane pozastavený, nebol pozastavený. Posledná informácia je taká, pretože rokujeme, o tej sme rokovali sa asi dvakrát aj so Stredoslovenskou vodárenskou v súvislosti aj s inými projektami, ktoré bežia. Napríklad firma Energy Edge pokračuje, alebo teda chce pokračovať s drevárskou výrobou aj ďalej, to znamená, pripravujú výstavbu dvoch ďalších hál, kde by mala byť výroba drevovláknitej dosky, kde by mali byť sendvičové panely, kde by mali byť okná, dvere s masívou, a dokonca aj nejaké podlahové materiály, takže ďalej tá firma chce pokračovať, ale prečo to hovorím? Preto to hovorím, že skutočne tam už sa dostávame do nejakých limitov pri zásobovaní sa pitnou vodou a preto tie rokovania sú čím ďalej tie intenzívnejšie aj so Stredoslovenskou vodárenskou majetkou, to znamená akciou spoločnosťou, kde aj mesto je akcionár. Takže tie projekty nie sú zastavené, tie projekty postupne bežia, ale my skutočne budeme musieť pre ďalší rozvoj mesta jednoducho pristúpiť na nejaké partnerské spôsoby, ako vyriešiť investíciu plánovaného vodojemu. A samozrejme, že ja som sa obrátil ako primátor mesta aj s podporou vyše 20 starostov a primátorov okolitých miest a obcí priamo na predsedu vlády v súvislosti so zásobovaním pitnou vodou, pretože neviem, kto máte informáciu, tak viete, že existujúce zdroje už sú dosť na hrane s tými potrebami, ktoré sa kladú zo strany odberateľov na dostatok pitnej vody. A Nová Baňa má už takisto problémy, pretože kto viete, že cez Brod je Nová Baňa napojená na vodný zdroj, ktorý ide z našej strany, teda od Veľkého Pola Píly. Takže keby sa podarilo vyriešiť zásobovanie Žiarnovice, problém aj Novobanská a okolitých obcí, ja neviem, treba napríklad Orovnice, kde je už absolútne zo strany dodávateľov pitnej vody zamietavé stanovisko akékoľvek investícii. A tieto rozbiehajúce sa investície sú odsúhlasené aj Stredoslovenskou vodárenskou, ale len v nejakom obmedzenom objeme, napríklad konkrétne, čo sa týka Plzany, to znamená, že tie obchodné centrá sa vyjadrili, že teda majú ešte takú kapacitu, aby vedeli zásobovať aj začiatok výstavby tých bytových domov a ďalšie etapy alebo ďalší postup týchto projektov a zámerov sú ohrozené aj v prípade areálu bývalej Pregledky. Takže z mojej strany zhruba všetko to, čo som chcel, aby ste mali informáciu. Dobre, nech sa páči, sme v bode rôzne. Pani poslankyňa, asi teda neviem, kto z toho. Pani poslankyňa. No, nech sa páči. Ja som sa chcela spýtať, tak to oslovili občania, že čo je na tom pravdy, že končí fotbal dospelých v Žiarnovici, že či je to kvôli financiám, alebo či idú do Novej Bani, ak sa dá. Túto informáciu, kde som si takisto preveroval, pretože tie informácie idú ako tamtami. Takto. Ja som dosť dlho som nevedel pochopiť, prečo nastáva nejaký problém, čo sa týka nášho mestského fotbalového klubu.
a tu pani kolegyňa tiež mi dosvedčí, že vlastne my sme boli konfrontovaní s tým, že tretia liga, ktorá podľa zákona o športe je považovaná za amatérsky šport, vlastne nefunguje ako amatérsky šport. Mesto naďalej vyčlenilo, a to, čo som aj deklaroval, už viete, jednoducho my sme doplnili tie peniaze na základe tých požiadaviek tých športových klubov, ktoré my máme k dispozícii a ktoré sú žiadatelia na mesto. My sme jednoducho všetkých uspokojili a tú sumu, ktorú pôvodne dostávali, tak my sme ju znovu navýšili na 28 tisíc zmenou v rozpočte. Dohodli sme sa na tom, že pokiaľ si oni budú chcieť skvalitniť prácu toho správcu štadióna, takže mesto je ochotné aj cez mestský podnik služby zvýšiť mesačný príspevok pre toho, kto tam bude vykonávať tú činnosť v prospechných. Takže tieto nejaké požiadavky na mesto my sme si aj splnili. Ja som stále nevedel, kde je aký problém, pretože dokonca tie finančné prostriedky sú vyššie, ktoré mesto poskytuje. A doteraz sa fotbalový klub fungoval a odnes nemôže fungovať. Takže ja som potom pochopil, že skutočne ten šport amatérsky už v tretej lige nie je amatérsky a z verejných zdrojov podľa zákona o športe nie je možné akékoľvek profesionálne zmluvy, respektíve teda profesionálni športovci, aby mohli byť financovaní. Na to sme narazili aj pri iných žiadostiach o dotácii, ale to sme si vyriešili jednoducho. To funguje ďalej. A čo sa týka toho fotbalového klubu, tak naďalej tie 4 oddiely fotbalové, oni vlastne tie 4 mužstva budú fungovať, pretože fotbal ako taký nekončí, ale fotbal dospelých, teda podľa informácií, končí pravdepodobne v Žarnovici s tým, že sa zlúčili, lebo takýto istý problém je všadiaľ v okolí, v týchto mestečkách, pretože oni financovať ich môžu len zo súkromných peňazí a pokiaľ takýchto hráčov majú zazmluvnených, tak nemôžu byť financovaní z verejných dotácií. A to je Banská Štiavnica, to je Nová Baňa, pretože Nová Baňa taktiež nebola prihlásená do poslednej chvíle a pokiaľ Nová Baňa sa dozvedela, že Žarnovica sa taktiež neprihlásila, tak sa nejako dohodli, že vlastne fotbalový klub Žarnovici bude prihlásený do štvrtej ligy, to znamená o ligu nižšie, a bude teda hrať ako spoločný klub Nová Baňa, teda mestský fotbalový klub s tým, že bude hrať svoje zápasy na Novej Bani. Takže ja celkom tomu nerozumiem, prečo sa takto rozhodli, ale je to na funkcionárov toho mestského fotbalového klubu, že sa takto rozhodli a predsa nikto nemôže ani odo mňa chcieť, aby ja som chodil a oslovoval jednotlivých riaditeľov a manažerov jednotlivých firiem a žiada o sponzorstvo, pretože toto musí robiť manažment týchto športových klubov, to nemôže robiť primátor, pretože ja s nimi musím byť partner pri spravovaní vecí verejných, ale nie pri zabezpečení finančných nárokov nejakých zmluvných športovcov. To sa jednoducho nedá. Osobne ja som dávno a stále presadzujem myšlienku tu, že my by sme mali v prvom rade vytvárať z verejných zdrojov, tak ako aj zákon hovorí o športe. Podmienky pre mládežnícky šport, čo najviac športových aktivít a aby sme skutočne pomohli tým deťom hľadať svoj životný štýl nejaký a možno objavovať tie talenty, pokiaľ sa nedostanú na takú úroveň, že možno sa niekedy dokážu uživiť aj ako profesionáli. Mne je úplne jasné a aspoň si myslím, že nie každý môže byť Hamšík. Až v tých 18 rokov sa bude ukazovať minimálne tak úspešný, že môže ísť hrať niekde extraligu a byť profesionálom, ja to každému rád doprajem, ale my by sme mali vytvárať podmienky aj pre tých, ktorí nebudú tak špičkoví, aby mohli hrať tú našu súťaž. Ja som stále hovoril, ja nie som odborník na manažovanie fotbalu v nových podmienkach, že nemôžeme jednoducho si dovoliť hrať ligu bez nejakej základy. Treba to povedať na plné ústa, my máme strašne málo mládežníckych klubov, to sa úplne vytratila základňa vo futbale neexistuje. Kedysi Žarnovica hrala krajské majstrovstvo Čehúra, dneska tretie ligy, len treba povedať, že v celom okolí sa hral futbal. V každej dedine sa hral futbal a v každej druhej minimálne mládežnícky futbal. To znamená, tá základňa bola veľmi veľká na to, aby vedela aj z vlastných odchovancov hrať takú vysokú súťaž a nemuseli za nás hrať Ukrajinci. Tu je asi niekde problém so športom, ktorý nemôže niekto, ja neviem,
viniť za tento stav možno mesto, alebo vedenie mesta, alebo poslancov. Pretože pokiaľ ja viem, že niektorí, ktorí majú aj nejakých jazdcov a prevádzkujú nejaké podujatia, tak oni sa snažia tie managementy skutočne si zohnať tie neverejné zdroje a tie, keď už použijú na takéto úhrady aj pre profesionálnych športovcov, to je úplne v poriadku. Je to v poriadku aj súhľadne so zákonom o športe, ale z verejných zdrojov skutočne môžu byť financované len tieto aktivity, o ktorých sa tu bavíme. A na tom mesto vôbec nepolavilo. Jednoducho ani nižšia suma tam nie, dokonca je ešte vyššia. Ja keď som to narátal aj s pani riaditeľkou, keď sme tam boli, veď sme tam boli vlastne všetci traja, pani kolegyňa, predsednička komisie, pani riaditeľka Centra voľného času, veď 28 tisíc, stále niekto hovorí o 25 a neviem o koľko. 28 tisíc je priamo na dotáciu. 12 tisíc išlo cez Centrum voľného času na mládežnícky futbal. Tak sme pri 40 tisícoch, Žarnovická energetická, ktorá má prenajatý majetok mesta, tak sa zaviazala, že podporí, teda keď bude požiadavka zo strany mesta, tak podporuje sumou cez 3 tisíc, bývalé na staré peniaze, 100 tisíc bolo kedysi tam do, kde tú zmluvu plnia. Mesto prispieva cez mestský podnik služieb na správcu, hej, mesačným paušálom. Koľko je to tam, pán riaditeľ, doteraz? Mesačne? 400 eur. No, 480. My sme sa nebránili tomu aj na tej komisii, že až to bude, tak mesto, keď sa, pretože dnes zohnať tiež zodpovedného človeka už nie je jednoduché za pár drobných, tak sme povedali, áno, keď niekto tam príde s nejakým návrhom, kto sa o to bude starať, nech sa páči, my sme boli ochotní, ja som povedal, áno, zabezpečíme aj vyššie finančné prostriedky na tohto správcu, ktorý tam bude. Ale zase nemôže to byť tak, že niekto porovnáva, ja neviem, treba s okolitými mestami, keď u nás je toľko aktívnych športov, že napríklad ja som nemohol pristúpiť aj na tú podmienku, že ako na Novej Bani, že mesto financuje celé výdavky, celú režiu fotbalového klubu. No to je v poriadku, ale my máme športový areál, kde sú minimálne 4 kluby veľmi aktívne. To je fotbalový klub, speedway klub, kolkári, športový klub. Tí sú aktívni. A teraz my každému jednému budeme zabezpečovať toho správcu, tak preto my máme univerzálneho správcu a môžeme sa baviť o tom, že či ho vo väčšom rozsahu budeme platiť, alebo viacej tej práce tam bude treba aj previedať. Ja sa tomu nebránim, ale neviem prečo niekto si myslí, že hlavným dôvodom, že sa tu prestáva hrať tretia liga, je to, že zo strany mesta nie sú tie peniaze. Banská Štiavnica, pokiaľ mám informáciu, Banská Štiavnica taktiež sa pravdepodobne, neviem, či skutočne sa neprihlásila, ale Nová Baňa sa prihlásila až po termíne, čo mám informáciu skutočne od ľudí, ktorí robia vo futbalovom zväze, až po termíne, pretože sa dozvedeli, že Žarnovica sa v stanovenom termíne taktiež neprihlásila, pretože možno by sa ani oni neboli prihlásili. Takže tento problém sa s dotovaním z verejných zdrojov športu, ktorý potichu sa stal profesionálnym a musí žiť z iných peňazí, hej, tak sa nedá vyfinancovať len z týchto verejných zdrojov. Nedá sa a oni jednoducho tie peniaze na ten futbal v Žarnovici pôjdu naďalej. To, čo deklaroval aj predseda, čo deklaroval mestského futbalového klubu, ja som si dneska telefonicky hovoril, že v podstate sa nič také dramatické nedieje, ale povedal, že tento rok skúsia takúto nejakú fúziu tých dvoch klubov, neviem, ako to celé dopadne a budúci rok uvidíme, aká bude budúcnosť, ale momentálne ten management, ktorý tam je v tom mestskom futbalovom klube, jednoducho sa takto rozhodol. Nie je to ani v mojej kompetencii, ani vo vašej kompetencii, aby my sme tu dokázali vyriešiť to, že či tu budú hrať nejakí ľudia na základe zmluv, profesionálnych, možno aj z iných krajín, alebo z úplne iných nejakých, ale nie odchovanci, možno ani tohto futbalu v tohto regióne. Takže to je moja odpoveď a ja si myslím, že určite keby my sme videli nejaké riešenie a ja keby som videl nejaké riešenie zo strany mestského futbalového klubu, viem si to predstaviť, ale rozhodne ja, aby som išiel niekde za riaditeľmi, jednoducho dá sa povedať, že to, ešte by to niekto mohol považovať za
za také divné správanie primátora, pretože tie spozorské peniaze mnohokrát sa tak divne použijú, že ja osobne ako nejaký sponsoring od nikoho ísť. Ja som bol ochotný, ja som to tam deklaroval, bola tam, hovorím, tak boli tam obidve naše kolegynky, som deklaroval, že keď si zmanéžujú nejaké stretnutie s manažmentom firiem alebo so štatutármi, že ja som ochotný ísť tam s nimi a minimálne deklarovať to, že v akom objeme podporuje ten mládežnícky futbal mesto, v akom rozsahu, ale ten zákon o športe nám nedáva možnosť, aby tie naše peniaze, ktoré sú schválené v rozpočte, mohli byť zazmluvnené s niekým priamo na odmenu za tú športovú činnosť. Takže ja som to tam deklaroval, nebol mi oznámený žiaden termín so žiadnym managementom, kde by som teda mohol ísť aj s nejakým štatutárom. Boli tam poverení nejakí činovníci v tom mestskom fotbalovom klube, ktorí mali teda chodiť po jednotlivých firmách. Viem, že sa tam zabezpečili ešte aj sprostredkovaním pani viceprimátorky nejaké zmluvné prislúbené čiastky v nejakom objeme, nepamätám si presne, 1500 eur alebo koľko. To je málo, malo byť. Ale podľa ich vyjadrení by potrebovali toľko to každý mesiac. Teda, ale to my nevieme zabezpečiť, ani ja to neviem zabezpečiť, pretože ja som skutočne v inom vzťahu. Veď ste to dobre videli na poslednom zastupiteľstve, keď tu boli zástupcovia, neviem, nejakého petičného výboru a bol tu konateľ firmy, ja kde si neviem vôbec predstaviť, aby som išiel za ním, že dobre, ako až podporíte fotbal, tak môžete mať ešte dva komíny alebo niečo podobné. To je jednoducho, je absolútne nepriateľná pozícia pre mňa a v živote by som ani túto funkciu primátora na toto nevyužil, ani nic nevyužil. Dobre, stačí. Fotbal mládežnícky nekončí. Nekončí. My máme vlastne dohodu, že to môže byť aj pre dorast používané, teda nie len ako centrum voľného času 5 až 15, ale aj pre mládežnícky fotbal do 18 rokov, teda pre dorast. Dokonca mám informáciu, že budeme asi základňou nejakou, pretože až dve mužstva by mali byť takéto mládežnícke, takže nie len jedno v minulosti, ale ja s tým osobne nemám problém a určite aj nikto z vás, aby primárne tie peniaze išli pre deti a mládež do tých 18 rokov. To je všetko, čo ja k tomu môžem povedať. No takže priama a nepriama podpora predstavuje cez 50 000, keď rátame toho správcu, cez malé obecné služby a neviem čo ešte, takže zo strany mesta, čo mesto vie ovplyvniť, tak to sú peniaze niekde na úrovni 50-51 000. Hej. Takže z mojej strany všetko, až stačí takto, pani poslankyňa, informujte tých ľudí, ktorí vám to hovorili, ale nemyslím si, že je dôvodom mesto ani primátor, že tu končí ten futbal. Ja si myslím, že ten futbal by mal byť asi na takej úrovni, aby tí naši dorastenci až niekde končia, aby mali kde hrať aj ako dospelí. A toto mňa osobne veľmi mrzí. A nemusia, z môjho pohľadu sa nemusíme hrať na tretiu ligu, extra ligu a neviem, kde už fakt liecu veľké peniaze. Skutočne aj tým, ktorí sú naši odchovanci, ktorí dosiahnu tých 18 rokov, aby mohli hrať, a mne je to úplne jedno, nech je to aj 5. liga, nech je to aj 4. liga, ale nech hrajú, pretože je možno, že ten futbal majú radi a nie každý skutočne má dané od Boha, že bude z neho Hamžík alebo neviem, čo to znamená, alebo Škriniar, alebo náš rodák, hej. Adam Nemec, takže. A keď nie sú tak nadaní, tak nech hrajú kľudne, nech hrajú vedľa mňa aj tú 5. ligu, aj tú 4. ligu, len nech majú kde hrať. A mňa osobne toto najviac na to mrzí. Že ten Ujo z Ukrajiny, alebo neviem, kto to bol, že nebude tu hrať v Žarnovici, mňa to ani tak veľmi netrápi. Ale tí ľudia, ktorí majú radi futbal, tak aby v Žarnovici mohli hrať. Aj ako dospelí. To je celé, čo som k tomu chcel. Nech sa páči, až by ste sa vy ešte chceli niektorí vyjadriť k tomu, nech sa páči, môžeme, sme rôzni. Ja môžem vám potvrdiť slova pána primátora, naozaj to, že tu končí futbal dospelých, ja viem, možno pár dní, ale tiež je to prekvapenie pre mňa, ale boli sme naozaj na jednaní aj s futbalovým klubom za účasti pani riaditeľky. Tam to rozhodnutie ukončiť futbal dospelých je naozaj na
len na štatutároch a vedení futbalového klubu s tým, že bolo povedané, že mládežnícky a futbal detí nekončí. Takže naozaj všetko, čo vyčerpávajúce povedal pán primátor, ja môžem len potvrdiť za komisiu športu. Nech sa páči. Ďakujem za slovo, ale potom vzniká otázka teda z mojej strany, že teda tie prostriedky, ktoré tam mesto dáva, či už priamo, nepriamo, alebo tak, budú výlučne využité v prospech tej mládeže, alebo len na ten mládežnícky futbal, povedzme aj ešte v tej kategórii toho dorastu, alebo tam, do tých 18 rokov, hej? Tak je, tak čiže, je podpísaná. Čiže už žiadne tie prostriedky nebudú nejakým spôsobom presunuté na... Nebudú môcť byť. Nebudú môcť. To znamená, že ako náhle my tento výsledok budeme oznámení, tak my už dve čiastky, ktoré sa týkajú druhého, teda tretieho a štvrtého štvrťroku, teda tretej a štvrtej dotácie, budú upravené s dodatkom, že nebudú môcť byť použité na náklady spojené s mužstvom dospelých, ktoré jednoducho si uviedlo, že miesto hrania bude mať na novej vani. Čiže bude upravená zmluva. Určite, v týchto dvoch splátkach dotácie. Nech sa páči. Bude rôzne. Pán ja by som chcel opýtať, ďakujem za slovo. V médiách, týždeň tuším, odznela informácia, že sme neboli ako mesto úspešní v projekte z Ministerstva kultúry v súvislosti s financovaním dotácie na kaštieľ. Či je to nejaká potvrdená informácia, ale v akom štádiu to je ešte? Áno, jasné, je to rozhodnými dovedkami, ale až niekto si predstavoval, že Žarnovický kaštieľ, ktorý nie je top kultúrna pamiatka z alokovaných zdrojov, z dvoch grantových mechanizmov, a hovoríme o tom veľkom, kde my sme sa prihlásili taktiež, pretože sme skúšali, to bolo tých 600 tisíc, to je veľký grantový mechanizmus. Lenže tam je zaradených top kultúrnych pamiatok, že ani Banská Štiavnica neuspel ani Žiar nad Hronom, ani my sme neuspeli. Ale v tom menšom grantovom mechanizme sme uspeli. To znamená, že v tom menšom grantovom mechanizme pravdepodobne by sme mali dostať takú menšiu sumu, ale dostaneme. Takže je to tak a Štiavničania, tí sa oveľa viacej cítia dotknutí takýmto rozhodnutím, ale je to komisia skutočne ľudí, ktorí sú svojím spôsobom odborníci, my ich možno nazývame inak, ktorí sú doma v tom, ako vyzerajú naše kultúrne pamiatky na celom Slovensku a ktoré sú skutočne top a medzinárodného významu, takže Banská Štiavnica neúspela v tom veľkom grantovej schéme a všetci sa spoliehame na tie väčšie peniaze, na norské mechanizmy a zase nejaké mechanizmy ešte majú byť, ale pôjdeme ďalej. Ja si viem predstaviť, že keď dostaneme od samosprávneho kraja dotáciu, dostaneme dotáciu za menší grantový schém, tak každý rok vyskladáme nejaké peniaze, že pomaly my s tým kaštieľom pojeme, takže ja sa toho neobávam, že by nám niekto dal nebodaj na dva kaštiele na rekonštrukciu. No poviem tak, ako ja som na dúfal možno v nejakých 20% kútiku duše, ale chcel som minimálne a stálo mi aj za to, že tá pani ministerka videla, že skutočne sa snažíme zachrániť tú ruinu a že aspoň to obzretie, dúfam, že ocení aspoň nejakou sumou nejakých 30 tisíc eur a ja budem aj za to väčšie, takže uvidíme. V tom druhom, že sme postúpili, takže áno, je to tak, ale nerobím z toho žiadnu tragédiu, život bude ďalej. Pani vedúca. Chcela povedať, že sme dostali dotáciu 5000 eur na kaštieľ z BBSK. No to je 35 rokov, by mohlo byť no, plus minus, ja neviem ako bude, uvidíme. Dobre, však pôjdeme, tých mechanizmov je viacej, nech sa páči, pán poslanec. Môžem? Nech sa páči. Chcel by som to povedať, že z profesionálneho hľadiska celý život sa venujem veciam ohľadne ochrany a ohľadne týchto vecí a preto v roku 2006, keď som kandidoval za poslanca mestského zastupiteľstva, som mal ako prioritu vtedy zriadenej mestskej polície v Žarnovici. Mestskú políciu sme zriadili, umiestnili sme ju v tom čase s dovedkom, že do priestorov, ktoré budú dočasné a časom im poskytneme niečo lepšie, z dočasných priestorov sa stali trvalé. O miestach, kde sme sa možno uchádzali, že by sa to dalo, sa neúspelo. Roky s tou problematikou nikto nerobil, proste odsunulo sa niekde to tak, že bokom, že nie je to podstatné, ale vlastne
aj dneska tu odznelo, že nejaká komisia verejného poriadku a neviem čo rieši, ale riešiť aj bude a bude snaha aj cez občanov, aby sa to troška upratalo, lebo ten verejný poriadok nám zabezpečuje v meste, by som povedal, hlavne tá mestská polícia a mala by pracovať v kultúrnych priestoroch vyhovujúcich, lebo nikto s nimi by určite nemenil tie priestory, aby tam išiel na nejaký rok. To by potom radšej už nechcel sedieť v žiadnej kancelárii. Z hľadiska to, že ľudia tiež sú v meste troška naklonení tej myšlienke, že spraviť z toho do budúcnosti nepretržitú prevádzku. Možno, že to bude vypočuté, možno, že nie, lebo veľakrát to nefungovalo, hlavne keď sa tam potrebovali dovolať. Sociálne zabezpečenie tých ľudí, ktorí sú v nejakej uniforme, alebo nemôžu chodiť v krátkom tričku a v šatách. Musia sa popasovať aj s tým teplom vonku, spotia sa koľko razy, sociálne zariadenie, také, aké je. Môžu sa osprchovať, môžu sa umyť, proste akože paráda. Nikto sa tomu nevenoval, no a keď už tú komisiu som robil v prvom volebnom období a dve volebné obdobia sa nedalo, a teraz už nejak nikto nechcel, tak som sa ujala, či za to bude niečo alebo nebude. V môj prospech jednoducho budem sa zaujímať aj ochot, aj o to, aby to fungovalo ako na takej úrovni, jak to malo byť, jak to bolo kedy prisľúbené. Takže vlastne bol by som rád, keby sa aj s tým problémom mesto zaoberalo a mestská stavebná firma SRO možno našla nejaké priestory, možno rozšírila, ja neviem, garáž priestory, možno niečo urobila, proste budem sa len pozerať na to vlastne, akým spôsobom sa to spraví a podľa toho človek sa bude aj zariadovať, ale jak je tu aj dneska náčelník mestskej polície, chcel by som tým ľuďom pomôcť, viem, v akých priestoroch sú, choďte sa všetci pozrieť, uvidíte, plesen do metrových múrov, natiahnutá hore, už len zdravujú škodlivé to je, nikto by tam nechcel robiť, možno aj pani viceprimátorka má taký kašel, koľko razy tu na zastupiteľstve má možno problémy s nejakými alergiami. Odporúčil by som, to by bola dobrá kúra tam ísť aspoň na nejakého pol roka, možno by sa to zhoršilo alebo zlepšilo, neviem, čo by to urobilo, no proste akože budem fakt dosť na to dbať, aby sa to zmenilo, alebo potom odporúčim, aby ma po pol roku niekto radšej z tej funkcie odvolal, aby som proste nešiel ďalej. Lebo budeme veľmi iskriť medzi sebou. Ďalšia vec, o tých priestoroch, keď sa bavíme, to bola jedna oblasť. Odporúčam tiež niektorým ľuďom si zájsť po takej jednej, druhej hodine. Ako pán riaditeľ, musí tak fungovať základná umelecká škola na kultúru a ísť si tam sadnúť k vedúcemu kultúry, a proste bum, všetko možné, no pracovať v takom prostredí, zase by som odporúčal určitým ľuďom, tak by sa zbláznili možno z toho. Akože je to tiež také, ale vždycky sa povie, priestoru máme dosť, urobili sme všetko, lenže niekedy sme nešťastne skombinovali tie veci, že dokopy, lebo tam, kde by mohli byť skladové priestory alebo archív, dneska funguje nejaké oddelenie, ale však funguje, no tak nikoho to netrápi, že človeku tam cvičené opice potom po hlave pomaličky skáču a že proste zvukovo a akusticky je to dosť nezvládnutelné niekedy, takže neviem, je to zaujímavé minimálne, ale priestoru máme dosť, všetko máme poriešené, budovy alebo veci, ktoré by sme mohli na niečo využiť, sme predali, urobili sme všetko, čo sme mohli, čo bolo v našich silách proste. Akože som šťastný, že sa to takto robí, akože úplne šťastný, dúfam, že vy všetci ako sedíme, že to tak je. Dobre, to je jedna oblasť. To sú druhú tri. Dobre. Jeden taký balík priestorových veciach. Dobre, ja som to dal do jedného balíka. Sú to priestory. Chcel by som ale veľmi pekne poprosiť sakra. Týka sa to aj mňa, už ja niekedy mám nervy z toho. Na jednej ulici, ja už som to spomínal možno 2 roky dozadu, či by sa jedna tabuľa nedala osadiť obytná zóna. Je to ulica Ladislava Osvalda. Aby sa z toho nerobila parkovacia ulica. Lebo už chytám nervy, keď sa do vlastnej garáže neviem dostať, to potom už navrhujem jednu vec, spraviť tam jednosmerku,
a spraviť tam parkovacie boxy, že odkiaľ pokiaľ niekto môže zaparkovať a kde už sa nedá, aby som sa nemusel niekedy doprosievať určitým ľuďom, že či áno, či nie, a proste akože ísť do nejakej konfrontácie s ľuďmi. Ako ja si myslím, že je to slepá ulica, je to úzka ulica, bez chodníkov, bez všetkého, jedna tabula, obytná zóna, a tá niečo hovorí, že proste každý by si mal poriešiť štvorkolesové individuum takým spôsobom, aby nevadil, nezavadzal nikomu. Proste poprosím o to, akože budem o to prosiť, že či by sa to dalo nejako spraviť, lebo niekedy je to už fakt, akože by som povedal, neznesiteľné. Dosť. Ešte jednu vec, poprosili ma záhradkári, v určitom momente sa spravila nejaká úľava, nejaké zadozučinenie tým záhradkárom. Ja len prezentujem to, čo mi povedali, či niekedy v budúcnosti by sa ešte im vedelo pomôcť s tou cestou do toho záhradkárskeho, lebo priestoru, lebo mi bolo povedané, že určití na tom profitujú tí, čo majú záhradky dole, že si vybavili všetko, že to majú v porádku. A tí, čo sú hore, že sú viac menej troška tak zaskočení tým, že oni majú zase niečo zlé. No, neviem, keď sa bude dať pomôcť, pomôžte. Keď sa nebude dať, tak im aspoň povedzte, že to nie je možné, lebo tiež nechcem, aby ma atakovali každú chvíľu, či sa niečo riešilo. Ja som to odprezentoval, či to bude realizované, alebo možné realizované, neviem. No, poprosím o nejakú odpoveď. Ďakujem krásne. Neviem, ale toto je adresované pán vedúci odboru správy majetku. Skúste požiadať dopravného inžiniera o umiestnenie takéhoto dopravného značenia, respektíve pani vedúca. Nech sa páči. Len sa môžem opýtať, čo by riešila tá značka? No, že by tam tie auta neboli na tej ulici, ale tam spraviť takú jednosmerku a tie boxy po jednej strane a potom už sa tam bude chodiť len jednou stranou. Že tam budem chodiť vo svojom jasnom prvom a naspäť proti smere. Sú tu asi kompetentnejší, čo by mohli na toto odpovedať v tejto oblasti, ale značka obytnej zóny nerieši parkovanie. Pozor, skúsme tak, poprosím vás, poznačte si to, pani vedúca, požiadame dopravného inžiniera, ale mám silné obavy, že nevyhovie tejto požiadavke, ale dobre, je to taká požiadavka. Tak aspoň to nejak skultivovať, nech tie auta tam nestojí, alebo nie v takom rozsahu. Všetko mimo tejto dopravnej značky je vlastne o peniazoch, hej. Ja poviem len jedno číslo, tento rok z rozpočtu mesta, pri rozpočte, a ste si všimli, je 500 tisíc vyššie výdavky, 500 tisíc, dobre ma počujete, zmenou legislatívy a 200 tisíc sú nabitové domy. Tak si povedzme, že čo tu budeme robiť, či budeme vymenovávať všetko, čo je zlé, a potom nech sa páči pri zastávaní rozpočtu, dajte na to požiadavky, a keď sa toto zastupiteľstvo na tom rozpočte zhodne, ja s tým nemám žiaden problém. Takže je to všetko o peniazoch, ja potom budem chcieť, skutočne, aby tieto všetky požiadavky neboli len také, že proste také konštatovania, pretože ja, keď som povedal o priestorových možnostiach a OK a ne OK a máme dosť a nemáme dosť, ja stále hovorím, že my musíme pracovať konceptne, my nemôžeme skákať odtiaľ potiaľ, my až chceme na kultúre vytvoriť podmienky, tak jednoducho čas tej knižnice musí odísť na Kaštieľ, čas by oddelenia kultúry logicky patrila na štadión, a to sú rozostávané veci, veď my nemôžeme ostať niekde v polohe rozostávanosti a potom vždy vyriešime takúto budku, hen takú budku, ako aj v minulosti. Tu sa predávali budky, ktoré skutočne mali význam pri infraštruktúre, my sme mohli zrekonštruovať mosty, ale ja si myslím, že aj my v našej koncepcii máme to, ako máme dostávať ten štadión a ako ho chceme dostávať, a ako, aby sme vytvorili tie podmienky, kde jednoducho postupne, a my nemôžeme teraz iť hneď skočíme tam. Až sa rozhodnete, bude to kryté v rozpočte a bude to v súlade s platnou legislatívou. Ja nemám s tým problém, prerobme aj archívy, nastavme tam výťahy, kúpme kulomety, ja neviem, čo ešte môžeme vyzbrojiť koho, ako. Keď to bude v súlade s rozpočtom, budeme mať na tom rozpočte, nemám s tým najmenší problém. Nech sa páči, pokračujeme, ale poprosím vás, ja pokračujeme v rozpočte, až to má byť len reakcia na reakciu, tak ako skutočne skúsme. Nech sa páči, pán Kolk. Pán primátor, poviem to tak, ako bola to pekná koncepcia, štadión, ale myslím, že my, ak tu sedíme, sa toho nedožijeme, to si ja myslím osobne, že proste to nedáme.
A proste robiť si z toho iróniu, veď dobre, veď tí ľudia môžu byť aj v táčom hniezde a popri tom s dážnikom, keď bude pršať nad hlavu. Ďakujem. Pán kolega, viete, koľko sedela, viete, koľko sedel stavebný úrad v týchto priestoroch, pokiaľ sme ich odizolovali? Tak sa môžete opýtať pani inžinierky Gregorovej alebo pani inžinierky Záhorcovej. Odtedy, ako som nastúpil, mestská polícia, kdekedy ešte ani neexistoval. A vdotej tam boli a nikto to neriešil. A nemyslím si, že robia menej záslužnú činnosť. Takže skúsme sa fakt ako racionálne... Pán Gregorová, chceli by ste sa tam vrátiť do tých priestorov? Pán kolega, poprosím vás návrh na rozpočet a, okay. A to je ako, to je vy, ako vy ste to vyriešil touto otázkou, pán kolega, dobre. Nejdem reagovať, pokročujeme v bode rôzne. Nech sa páči, pán kolega. My sme teda pri mesečných zámeroch a športovom areáli, ja mám dve otázky do rôzneho, alebo teda tri. A chcela by som vedieť, kedy budú, a možno, že už sú, možno nemám aktuálnu informáciu, skolaudovaná stavba, kedy bude sociálne zariadenia v mestskom športovom areáli. WC, áno. A tie, ktoré vlastne boli dokončené a boli fakturované v decembri 2018. Takže mám za to, že boli nejak protokolárne odovzdané a splatnosť faktúry podľa zmluvy bola do 30 dní. Ale do dnešného dňa visí z tej vonkajšej strany, keďže sú prístupné aj od vonka, nápis, že teda neprebehla kolaudácia, takže ten dôvod by som chcela vedieť. A ešte teda mám dotaz ohľadne tejto stavby, že nie je úplne dokončená, nie je dokončený sokel, nejak marmolí to mal byť ohodený alebo niečo. Takže to je druhá otázka s tým súvisiaca. Tretiu dám potom, to je súvisí, takže... To, lebo množia sa na tom akcie športovom areáli a jednoducho verejnosti to nemôže byť sprístupnené. Už ich budem vedieť. Dobre, táto investícia bola zhodná mestskému podniku služieb, takže ale môžete odpovedať. To išlo vlastne cez oddelenie vnútornej správy, tak pán inžinier Vaša mohol... Dobre, nech sa páči, chcete teraz, môžete zareagovať? Môžem, no papier ku klaudácii sú zhromaždené a v podstate môžeme požiadať o klaudácii. Nejaký čas tam boli proste veci, ktoré bolo treba dokončiť. Trvalo nejaký čas zabezpečiť všetku tú dokumentáciu potrebnú ku klaudácii a na kolaudácii sa už pracuje s tým, že sa požiadajú. Dobre, kolaudáciu mám zabezpečiť zhotoviteľ alebo samotná správa? Samotná správa. Dobre, takže vlastne pani poslankyni dáte samostatne odpovedť. Môžu priebežne informovať, ako kolaudácia prebie. A je tam nejaký problém vážny? Funkčnosť, nefunkčnosť? Sú nejaké drobnosti, ktoré možno v tom čase by bránili kolaudácii, ale tie sme priebežne odstraňujeme alebo dokončujeme a respektíve už myslím si, že stavba je pripravená na to, aby sa to mohlo skôr. Dobre, a to, čo spomínala pani kolegyňa, čo sa týka tej vonkajšej úpravy, to bolo predmetom zmluvy? To sa ešte dorobí len, poviem, majstri, ktorí to majú robiť, potrebujú dorobiť jednu zákazku, je to zhodnuté. Dobre, takže poprosím vás takto, nebudeme mať najbližšie tak rýchle zastupiteľstvo. Viete povedať, kedy je táto záležitosť alebo ten dotaz už potom bezpredmetný od pani poslankyne, kedy to jednoducho bude skolaudované a dané v plnej tejto paráde do užívania? Tak predpokladáme, že kolaudačné konanie prebehne niekedy v mesiaci júl. Či to bude aj skolaudované v mesiaci, to už záleží od stavebného úradu. No ja si myslím, že stavebný úrad musí spraviť všetko preto, aby to bolo skolaudované. Takže, pán kolega, poprosím vás, v prvej polovici júla, pokiaľ nevidíte problém, pripravte všetky podklady, aby mohlo byť uskutočené to kolaudačné konanie a danie stavby do užívania. Samozrejme, že aj to sa týka aj pán riaditeľ mestského podniku služieb. Nech sa páči. A ešte jedno, sa baví o tých interných normách, zásadách a tak ďalej. A či by teda mohli byť zaslané v elektronickej podobe všetkým poslancov, lebo možno teda nielen komisia výstavby alebo financií s nimi pracuje, ale predpokladám, že všetci poslanci
Hlavne tie také základné. Lebo nie sú zverejnené. Konkrétne? Ja jedný mám, ale... Myslíte tie zásady? Nie len zásady hospodárenia napríklad, ale aj tie ostatné možno, ktoré nie sú zverejňované, o ktorých hovoríte, že teda nie sú zverejňované. Ja viem, mám nejakú smerť. Tak, dobre, môžeme sa... Takže ak si poviete, ktoré nie je problém. Dobre, ďakujem pekne. Dobre, nech sa páči, sme ešte bude rôzne. Pán poslanec, nech sa páči. Dobre, ja som sa chcel spýtať pána riaditeľa technických služieb. Bol spravený už... Máme problémy s odtokom vody na ulici SNP, my sme sa tam aj rozprávali. V podstate zo zimnej údržby tam ostal nejaký ten posypový materiál a keď prší, tak ako nám steká voda, nám spraví takú naplavaninu oproti domu Vozárovcom a tečie im voda dnu do dvora. Tam musíme tam teraz spátavať nejaké videá. Môžem pustiť, tiekla im normálne do dvora, lebo ten posypový materiál spravil normálne zábranu, tam ostal na takej rovinke, tam ostal stáť a vyjela sa potom do záhrady tá voda. Auto tam prebehlo, my keď sme sa rozprávali v ten jeden deň, auto tam bolo, často posypového materiálu zobralo, ale ešte dosť veľká časť tam ostala. Zrejme to bude treba nejakým spôsobom ručne doriešiť ešte, lebo to auto spravilo, niečo zobralo, ale ešte tam dosť toho materiálu ostalo. Ale ešte aj oproti tomu, môže tam potom aj spolu ísť po zastupiteľstve, je taká cestička, ktorá patrí tiež do správy mesta a tá je nevyasfaltovaná a na nej sa nachádza tiež tento posypový materiál a staďa hlavne splavuje pri väčších dažďoch ten štrk dole. A ostáva to všetko na tej rovinke pred domom Vozárovcov a tam robí zábranu tej vode a potom to všetko leje tam k nej. Tak zrejme, keď sa ten materiál sa odstránil, tak asi by sa tomu predišlo nejakým týmto veciam. Môžem poprosiť, ja vstupím do toho, môžem poprosiť, že by ste si vedeli dohodnúť priamo s pánom vedúcim odboru aj s riaditeľom mestského podniku termín, že by ste si telefonicky oboznámili, lebo ja sám dobre si neviem predstaviť presne, o čom sa bavíme, zhruba asi viem, ale že by ste si vy dohodli priamo na mieste stretnutie a že by si to vysvetlil, čo mu tam dochádza, ako to dochádza a budete hľadať nejaké technické riešenie v rámci možnosti, pokiaľ teda sa nepustíme v lete do týchto úprav. Takže pán vedúci, zahráte to potom aj do tých cestných úprav, pokiaľ bude treba podľa rozpočtu, ako máme schválený na tento rok, zahráte nejaké technické riešenie tam. Dobre? Dohodnite sa. Telefón máme na seba, není problém. Môžem zareagovať? No, neviem, či to bude. Neviem, či to bude. Pozametal posyp. Teraz sme to boli zametať, aha, asi minulý týždeň, len tam dochádza k jednému, to je dobre, prosím vás, cestička potom, si, a naplavení, ktoré, keď je väčší dáš, tak to ale strhá dole. Ale ostatných kolegov to nemusíte zaujímať, možno, že čakajú na svoj priestor, na to, aby vystúpili. Poprosím vás, sme dohodnutí, hej? Nech sa páči, sme v bode rôzne. Kolegyne, kolegovia, trošku sa rešpektujme, sme v bode rôzne. Nech sa páči, pani Prešovská. Asi na posledný teda príspevok. Keďže s pánom primátorom riešime môj odchod z mestského úradu, tak by som vám všetkým chcela veľmi pekne poďakovať za plodnú spoluprácu s vami. Osobitne by som chcela poďakovať vedúcim oddelení z mestského úradu a ich zamestnancov, pretože bez nich by všetky tieto rozhodnutia, o ktorých rozhodujete, ostali len v teoretickej rovine a neboli by zrealizované. No a chcela by som poďakovať tiež pánovi primátorovi za príležitosť, ktorú mi pred viac ako 12 rokmi dal, pretože túto prácu som mala rada, takže urobili sme tiež kus dobrej práce. No a želám vám všetkým veľa ešte šťastných a dobrých rozhodnutí pre prospech Žarnovce. Ďakujem. Ďakujem pekne, ja k tomu musím dodať, áno, je to tak, ako povedala pani Prednostka, takže skutočne riešime ku koncu tohto mesiaca jej ukončenie pôsobenia. A chcem povedať ešte jednu vec, že taktiež, aj keď možno mnohokrát v zápale, alebo teda v čo najlepšom úmysle riešiť problém, možno nejaké názory sa
sme nejaký názor, sme sa rozchádzali, ale treba povedať, že chcem jej poďakovať za to všetko, čo sa vlastne vybudovalo, pričom za tie roky bola a riadila ten úrad, kde sme sa dostali do určitej kvality, aj keď možno niekto to vyhodnotí tak, že všetko máme v poriadku, nič nie je v poriadku, život nám kladie každý deň nové úlohy a ja chcem poďakovať, že na tých úlohách, ktoré sme spolu riešili za tých 12 rokov, bola aktívna a prispela teda svojou prácou aj pani prednostka, takže aj takto chcem poďakovať medzi širším kolektívom za jej prácu, ktorú tu odvedla. Nech sa páči, sme ešte v bode rôzne, pani kolegyňa Záhorcová. Ja sa tiež z toho dôvodu, pretože som tu posledný krát vlastne v tejto mojej funkcii na takomto zastupiteľstve, tak by som sa tiež chcela poďakovať za spoluprácu a zapriať vám veľa zdravia a aby ste proste pokračovali v tej práci tak, ako ste pokračovali. Sú dneska také dojemné veci, lebo veľa vecí sa spravilo v meste, ale možno to nevidia ľudia, ktorí tu bývame, iba tí ľudia, ktorí sem prídu. Tak tí nám oznámenia, čo všetko sa v meste akože udialo. Ja ten pracovný pomer som proste požiadala rozviazať z toho dôvodu, že ja som sa už dostala do takého veku, keď už sa budem môcť venovať iba rodine, záľubám a vnúčencom, tak ja prajem každému, aby sa takého veku dožil. Ďakujem pekne aj ja, pani vedúce, pretože tiež si myslím, že patrila medzi tých ľudí, ktorých som medzi prvými pred 12 rokmi oslovil, keď som nastupoval, pretože taktiež som mal predstavu, že sa podáme ďalej v tomto meste a pri veľa veciach všetkých vlastne, ktorí sa týkali peňazí, pri všetkých veciach bola aj pani vedúca, lebo všetko stojí peniaze. Takže chcem vám poďakovať takisto za to, čo ste vykonali takto verejne, určite ešte aj súkromne a s tým, pokiaľ teda neodídete, sa budem chcieť sami aj osobne rozlúčiť. Takže ešte raz pani vedúca, ďakujem. Tak, už aby sme možno túto tému opustili, tak pre vašu informáciu taktiež nastúpi pani nová vedúca oddelenia kultúry, ktorá bola úspešná vo výberovom konaní, ale teda až od 1.7., pretože musela si ukončiť svoje predchádzajúce pôsobisko a svoj predchádzajúci pracovnoprávny vzťah, takže keď už teda sa stretneme na budúce, tak aby ste neboli prekvapení, že jednoducho pani magistra Cimrová nastúpi na oddelenie kultúry. Dúfam. Už má nové meno? Tak pardon, ja sa ospravedlňujem, ale nemám. Nemá podpísané. Dobre. Dobre, takže z mojej strany všetko bude rôzne. Prosím vás, podľa programu dnešného rokovania sa dostaneme ešte, samozrejme, pokiaľ niekto už nemá nič do bodu rôzne, tak by sme prešli k interpeláciám poslancov. Prosím vás, pokiaľ máte interpeláciu, alebo teda požiadavku, ktorú by ste chceli formou interpelácie, pokiaľ nie, ja by som prešiel k ďalšiemu bodu, to je bod číslo 20, to je interpelácia občianskej verejnosti. Občianska verejnosť jedine z tých, ktorí sú tu neposlanci, by ste mohli zareagovať, lebo inú verejnosť tu nevidím. Takže keď ani do tohto bodu nemá kto čo, takže sme sa dostali k bodu číslo 21. Ďakujem vám všetkým za účasť na dnešnom rokovaní. Chcem vám zaželať, pretože začína čas prázdnin a hlavne tí, ktorí ste rodičia, tak určite budete mať povinnosti okolo vlastných rodín. Chcem vám zaželať, aby aj tie prázdniny a ten čas, kedy budete aj vyrelaxovať, ste si užili a stretneme sa na najbližšom zastupiteľstve, tak ako máme podľa programu našich rokovaní schválených, pokiaľ teda nejaké mimoriadne veci by sa nevyskytli ohľadne nejakých grantových mechanizmov, kde by som potreboval vaše rozhodnutie, vaše stanovisko. Takže ešte raz ďakujem pekne, príjemné prázdniny, príjemné dovolenky a teším sa na najbližšie stretnutie. Ďakujem.
Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.